Pekný podvečer všetkým divákom relácie Pod palbou zo štúdia Slobodného vysielača na Mijave. Vás zdraví Paľo Gála alias Pepe. A začína teda naša ďalšia relácia. Dnešným hosťom bude herec, taktiež spevák, ale ktorá k tomuto sa dostal až na Slovensku, ale ďalšie veci sú celku zahalené tajomstvom, takže uvidíme, čo nám povie dnešný host k jeho ďalším týmto veciam. No a ja by som teda privítal nášho dnešného hostia, ktorým je Ibi Majga. Ibi, zdravím ťa, čauko. Ahoj, čau, zdravím ťa. Covidiacký pozdrav na Slovensku. Mám takú hlavu z toho. Ja videl som nejaké tvoje videá, však nebudeme začínať s covidom, no, takže cesta aká bola na Slovensko? Cesta aká bola vlastne na Mijavu teraz. Okay, na Slovensku, lebo idem z Jeruzalema. Áno. Lebo som zistil, kde vy máte tu na hned vedľa, hned Izrael, ako je Jeruzalem, tak vlastne, že som sa hned tam odpočil. Takže on je toto, keď poviem domov, tak sa budú čudovať, jak som to tam dostal. Čo si robil v Izraeli? Áno, samozrejme. Takže cesta bola dobrá, teším sa, nepršalo. A toto je krásny kraj, naozaj, akože tento región mám veľmi rád. A veľmi pekne je to naozaj, proste, že musím povedať. No musím nabonzovať na Ibiho, že odmietol Mijavskú slivovicu, teda, ako roduverný moslim, teda. Ako je, tak to nemá, veľa ľudí si myslí, že to má niečo spoločné, ako s náboženstvom. Ja hovorím, ja som zásadový, ja som človek, ktorý, keď si poviem, že nie, tak je to nie. Hej? Jasne. Proste, akože, to je, to nechcem z teba klamať. Klamať druhý, tak to je jedna vec, ale keď klamete sami seba, a to už je vážna vec, hej. Uh-huh. Tak ja som si povedal, že nikdy si nedám ten alkohol, lebo keď som prišiel na tom Slovensku, teda do Československa, teda vtedy to bolo, lebo ja som prišiel, keď bol ČSSR, Československo socialistická republika, a potom sa to menilo na ČSFR, Československá federatívna republika, a potom prišla revolúcia v 89., tak to som všetko tu zažil. No a vtedy, keď som ja videl, čo ten alkohol robí s ľuďmi, ja som povedal, vieš čo, toto ja vôbec teda ja nemusím. Lebo u nás sa hovorí také jedno porekadlo, že kto už raz kradne vajíčko, čo je také malé, ten aj raz kradne krávu, čo je také veľké. Áno. Ale to si mi troška predbehol, no. Lebo ja tu mám jak úplne extra špeciál poznámky, ale vráťme sa ešte do Afriky, povedzme do tvojich 10 rokov. Mm-hmm. Ako vyzeral život bežného Afričana v Mali? Keď to porovnáš s deťmi v tom veku, no tu na Slovensku, že, no. Že ako to vlastne fungovalo? Ako že my, ako mladí chalani, naozaj proste, že musím povedať, že vy ste boli o mnoho rozmanitejší ako my, lebo my sme žiadne hračky nemali. Je proste, že my sme si museli vytvoriť vlastne hračky, ako je s takými oselými drôtmi, tak vlastne, že sme, čo sme rozmontovali plot, alebo z dreva. Vlastne, že ako je plot alebo z dreva, tak vlastne, že sme to narovnali. Ja to viem robiť do dneska. Sme si vytvárali autička, kolesa sme vytvorili, a potom sme s tým jazdili, všetko úplne malo to blinker, všetko komplet. Alebo sme mali len takú gumenú loptičku, čo vlastne sme hrávali futbal. Toto bolo všetko, čo sme my mali. A keď poznám dnešní deti, čo všetko majú, hovorím, fúha. Takže som sa nenarodil v tomto dobe. S tým školstvom, ako to tam vyzeralo, že odkedy sa tam vlastne vás tlačili do deti? Je to kvády rovnako tak ako tu, vlastne, že keď ja som ešte dokonca chodil do jasiel, hej? Do podstate, tak sa to hovorí, nie? Vlastne, že ako to bola nejaká malá dedinka, alebo ako, nie, mesto už? Ja som z mesta, lebo môj otec bol guvernérom, vlastne ako stred Mali, mesto Mopti, takže my sme boli taký stred, hej, v podstate, lebo a ľudia, ktorí naozaj žili na dedine, alebo nemali naozaj, proste nemali kam dať deti, tie deti išli s rodičmi na poli, ako je potom podľa toho, keď máš rodič, ako je poľnohospodár, tak išiel pomáhať. Deti išli s rodičmi, aby sa naučili, aby vedeli, že ako je rodičia živili. A tí, ktorí mali rodičov rybárov, tak tiež ako len išli s rodičmi, ako je na ryby. A tí, ktorí mali deti ako je chovatelia, to sú tí fulbeovia, fulani, tak oni tiež ako mali, keď to vidíte na tých dokumentárnych filmov, ako je rodič, oni tiež ako celé dny len išli ako je s dobytkom a tak ďalej. Takže my sme, tým, že môj otec bol ako je, to boli prví vzdelaní ľudí našej krajiny, keď ešte v rámci ako je francúzského kolonializmu, tak vlastne, že ľudia, ktorí si vybrali a proste vzdelávali.
a ti potom prevzali krajinu po odchode Francúzov v 1960. Takže hned po odchode Francúzov, tak a to sú ľudia, ktorí začali mať krajinu na starosti a riadili, ako je, viedli ten štát. A môj otec bol guvernérom, akože najväčší región, akože v strede Mali, čo je vlastne Moči, tam máme dnes akože najväčší konflikt, ako Mali vôbec poznal. A takže vlastne my sme chodili do školy, hej, normálne sme sa dostali do školy. Takže dostupnosť vlastne toho vzdelania bolo hlavne pre deti z mesta? Alebo... Pre deti, ktorí naozaj proste, že mali tie rodičia, ktorí si to mohli dovoliť vtedy, ale potom postupne sa to menilo, potom akože štát zariadil, aby väčšina detí sa mohol dostať do školy teda, hej. Uh-huh. Čiže to vzdelanie nebolo až také kvalitné, ale tak dostali sa do školy, vedeli písať, čítať. Na Slovensku sa hovorí, že lepšie jak drátom do oka. Vieš to v príslove, poznáš? Osnatý drátom do oka, nie? Presne poznám to porekadlo. A takže vlastne, že my, a preto vlastne, že ja som sa aj mohol dostať na Slovensku, lebo som dosiahol istý stupeň vzdelania a potom mohol som ako do zahraničie študovať. Ako ja som za účelom štúdia som sa dostal akože na Slovensku, do Československého bývalého. A vtedy, boli nejaké tie, ako sa povedal, nejaké väzby medzi tým východným blokom nejakým? Neboli žiadne, práve som začudoval. Jediná väzba, čo tam bola vlastne, že firma môjho otca, čo vlastne, že si založil takú firmu malú, ktorá vlastne tie dovážal do krajiny, ako je tieto motopumpy, hej, tak je čerpadla. Uh-huh. A vlastne, že keď ja som maturoval, tak vlastne, že mal prozbu ako je voči svojim partnerom. Či by to vedeli uhradiť? Či v Československu je taká možnosť, nie uhradiť, vlastne vybaviť celkové, aby sa človek, ktorý je kvázi z kapitalistického štátu, sa mohol dostať sem na školu, samozrejme. Uh-huh. Lebo ako je do Paríža, aby to bolo ako je drahšie, aj do Belgiska, kamkoľvek na západe, tak vlastne, že takto, lebo otec mal veľa detí, tak vlastne, že posielal všetky deti vonku, tak to stalo nejaké peniaze, hej. Takže vlastne, že sa mu podarilo ako je cez Sigma Olomouc, čo vlastne vyrábali čerpadla, neviem, či dneska ti pokračuje alebo nie, tak cez nich sa podarilo naozaj ako je dostať štipendium ako je do bývalého Československa. A takto som sa ja dostal až na Slovensku teda. Uh-huh. No. A vlastne tak dostal si sa sem, bol si teda na výške? Bol som ako je na jazykovej škole, napríklad, keď my prídeme zahraniční študenti, to je jedno, a ja hovorím, že my sme tam boli ako na pôde OSN, lebo mali sme tam z Etiópie, Laosu, Čína, Tajsko, mnohé arabské krajiny, tie Jordánsko, alebo Iraku, Líbie, africké krajiny, Etiópie, Mali, Senegal, ako Mozambík, v podstate, že všetky národnosti boli, lebo najprv sme sa museli učiť akože slovenský jazyk. Tí, ktorí boli v Čechách, sa učili český jazyk, my čo nás čo poslali na Slovensku, my sme sa museli učiť slovenský jazyk, lebo vtedy to bol ten pragocentrizmus, vlastne, že v Čech oni rozdeľovali vlastne, že ktoré študenti idú na ktorý kút krajiny vlastne študovať. Takže niektorí do Čech, niektorí na Slovensku. Niektorí, ako je tí, ktorí ostali v Čechách, študovali v Turnove, to je v Čechách, tam sa učili český jazyk. A my, čo sme išli na Slovensku, boli sme buď v Bratislave na Šoltesovej, alebo v Senci, alebo do Košic išli. Potom sme sa naučili po slovensky jeden rok a na konci roka tak sme sa museli sme zložiť skúšky do slovenčiny. A keď si spravil, tak si išiel na vysokú školu, teda na ten smer, prečo si prišiel. Keď nie, tak si sa vrátil domov. Uh-huh. Takže takto. Tak ja som tým pádom vlastne musel som absolvovať ten rok jazykovej školy, až potom som sa dostal na vysokú školu na stavebný. Ja som sa dostal na STU, Slovenská technická univerzita, kde máme odbory ako KDS, PS, KDS konstrukčné dopravné stavby, PS pozemné stavby, VHVS vodné stavby a ekonomika. Tak proste nejaké také tie odbory tam boli. Takže vlastne, že Ja som pôvodne mal ísť na elektrotechnickú školu, ale keďže na čo som mal ísť až do Košic, ja som povedal, čo ste sa blázni, ja už ďalej nemienim cestovať. Lebo mne to pripadalo, že ma niekto chcel dostať až do Ruska. A to sa mi nepáčilo. Tlačili ťa na východ smeru? To sa mi nepáčilo, lebo som bol dosť ďaleko z domu. Ja som im dal na výber, že buď ma nič si ma necháte tu v Bratislave, alebo prosím ťa, láska, bo pošlite ma naspäť domov. Tak bola porada, potom na druhý deň mi oznámili, že dobre. Ostaneš v Bratislave, nepôjdeš na elektrotechnickú, lebo tam máme plnú kapacitu, tak pôjdeš na stavebnú. Tak som to bral, tak som išiel na tú stavebnú.
No. No a... Keby som moc šušľala a nerozumeli ste mi, tak povedzte mi to kľudne, lebo tak ale, taký šušľavý. Ale musím povedať, že nie si rodený Slovák, tak určite veľa ľudí ťa už pochválilo za slovenčinu, a to, že šušle, že ako nemusíš vôbec riešiť. Snažím sa. A u nás sa hovorí, že drevo môže byť akokoľvek dlho vo vode, krokodil z neho nebude. No. Poznám aj iné príslovia, ale tie nebudem hovoriť. Na tej škole si mal teda kopec spolužiakov, teda aj, ktorí boli aj mimo Afriky, z ďalekého východu a podobne. No. Máš nejaké informácie po tých rokoch, či niekto z nich sa uplatnil v Európe, alebo či niekto úplne sklamal a vypadol odtiaľ to preč, alebo vlastne... Že či niekto aj využil vlastne tie vedomosti z tej školy, že by robil v tom istom obore. Ale áno, niektorí ako aj spolužiaci, čo boli ako aj vlastne ako je z Afriky, sa vrátili domov pekne a venujú sa svojom obore, hej, samozrejme. Niektorí, čo poznám ako je zo Zimbabwe, v Harare, a ostali pri obore, ako je Octavio z Mozambiku, takisto ostali pri obore. A niektorí, čo boli ako je z Jemenu, alebo čo boli vlastne niektorí kolegovia, ktorí boli z Maďarska, lebo aj mali sme tam aj jedného Maďara, keď mi povedali, že ja ti na jazykovej škole, ešte keď povedali, že to je Gábor, to je Maďar. Ja hovorím, prečo mu tak škaredo hovoríte? Lebo to slovo Maďar mi prišlo tak škaredo. Je to nadávka. Áno, ako nadávka. A on povedal, ale on je naozaj Maďar, Ibi. Ja hovorím, že a prečo by bol Maďar? Lebo my sme to poznali ako Hungária, vieš? Áno. Hungária. Áno. To je medzinárodné slovo pre Maďarsko. Ale keď si oni hovorili Maďar, to mi prišlo naozaj ako škaredé opovrieť Hungária. A on je tak, nehovorte mu tak škaredé. Gábor bol taký bradatý, zlatý, všetko úplne. On asi mal väčší problém s tou slovenčinou, ako ty počítal. No mal problém, mal tiež problém. To aj keď počujem Ukrajinca hovoriť po slovensky, tak to tam počuješ v tom hlase. Jasne, ten prízvuk ostane, to je na tom pekne podľa mňa vlastne, že my nie sme rodení Slováci, takže tým pádom my nemáme vôbec hovoriť presne tak, ako vy Slováci. A to bolo aj na začiatky mojej umeleckej kariéry, bolo to veľmi taká pridaná hodnota, keď som sa postavil na pódium a nevedel som dobre artikulovať, alebo v podstate dobre rozhovať po slovensky. Ľuďom sa to páčilo práve, že, lebo to bolo atraktívne. A dneska, keď už ako som sa zlepšil, tak nie som vôbec zaujímavý pre nikoho. Ale ide o to, že, sme tým, čím sme a ostajme tým, čím sme. Nesnažme sa hrať na niečo iné. Hej? Slovák negostane Slovák, Afričan negostane Afričan, Afričan Číňan negostane Číňan, Arab negostane Arabom. To je to. Preto ten svet je pestrofarebný, aby bol zaujímavý. Keby sme všetci boli na jedno kopito, tak podľa mňa by to nebolo zaujímavé. No a vlastne, mal si kopec spolužiakov. Už v tej dobe sa stalo niečo také, povedzme, že išiel do Európy len za účelom migrácie, alebo... Migrácia, keď sme sa dostali ku téme. No, k tej sa dostaneme iba, toto je len taká mini otázka, ale k tej sa dostaneme ako, nie, ako je proste, že naša generácia, všetci, čo išli do sveta, išli za účelom naozaj sa učiť, získavať nejaké vedomosti. A proste, že málo kedy to bolo tak, že idem a nechcem sa vrátiť, hej, dokonca. Hovorí sa, že there is no place like home, že všade dobre, doma najlepšie, hej. Len blbec naozaj nechce žiť v domovine. Veľa ľudí je nutené naozaj ísť preč, lebo naozaj životné podmienky doma to nedovolia, tak potom musia ísť preč. Ale k tomu sa dostaneme, keď načínam ako je tému migrácie. Jasné. Takže skončil si výšku na Slovensku. Ja som to nedokončil. Nedokončil si? Nie, ja som bol v 3. ročníku, keď Dušan Rapoš so svojou párčou prišli pre mňa. A chceli ma do toho filmu Fontana pre Zuzanu. A už som bol ešte na vysokej škole. A už si teda nemal čas potom... Ja som to prerušil prvý rok. A išli sme natočiť film, ako je proste, že hneď po filme s Palom Haverom, nie? Tak vlastne, že Mama Kami je černý a bielý brat. Áno. No a potom sme naspievali tú Mamu Kami, čo bolo dosť populárne vtedy. A hneď po filme Palo mal na mňa prozbu, aby som išiel s nimi na šnuru, s tímom. Tak ja mám s nimi minimálne 200 koncertov teda. Ako je spravené. Ako potom filme. Potom filme. No a kým som mal kľud muzeum, lebo hned ako je, keď som... Počas toho, keď som bol s Palom Haverom, tak som ešte vydal svoje CDčko. Hej, lebo som povedal, prečo, keď ľudia majú rady, prečo nevydám nejaké CDčko.
vtedy som prišiel s pesničkami Ibi Jojo, Černá Baťa a tak ďalej, tak ďalej. Ktorý, tá, ako je to CD-čko, hneď po dvoch mesiacoch som mal zlatú platňu. Úplne som bol prekvapený, všetci boli prekvapení, aj Dušan Rapoš, lebo Rapoš mi nechcel vydať CD-čko, povedal, Ibi, veď ty si solista, ty nie si spevák, ja hovorím, treba robiť jogurty, keď vtedy, keď to ľuďom chutí, som povedal. Hovorím, že ja sa nehrám na nejakého speváka. Ja som showman, ktorého ľudia majú radi. Všetko, čo im dám, tak budú chcieť. Tak som vydal, potom ako je nejaký Maďar, ktorý mal ako je, nejaké vydavateľstvo, že Jumbo Record, tak v podstate podpísal som mu zmluvu, že vydá moje CD-čko, že všetky náklady spojené s ním. Ale potom som mal tam také podmienky vlastne, že som málo z toho mal, tak vlastne, že on zariskoval a získal veľa tým pádem. Takže vlastne, keď si mal za to CD-čko teda nejakú zlatú platňu, to ťa na chvíľu ako finančne zahojilo, dá sa povedať. Samozrejme, ako, lebo ja som mal prerušenú školu, ja som nemal peniaze, som mal len vtedy, čo mi poslali z domu. No a potom ja som mal vtedy už po tej fontáne, som mal veľa aktivít. Ako je, dokonca vtedy ma oslovil ze Slovenského národného divadla, prvý Černok, ktorý tam hral. A som mal ako je veľa vystúpenie po krajine, vlastne čo ma pozvali všade. Všetci chceli mať Vápno, Ibi Jojo, Černá Baťa. Tak ja som sa nezastavil, ja som mal aj 3, aj 4 vystúpenie za týždeň. Proste, že. A takže som si to naozaj veľmi dobre užíval. A kým toto sa ukludnilo, zase Dušan Rapoš prišiel s druhou ponukou, aby sme išli robiť ďalší film. A potom sme išli robiť ako Fontana pre Zuzanu Trojku, čo sa aj natáčalo v Afrike za päti. Takže takto to bolo. Ohľadne toho CD-čka ešte, tam si písal sám texty? Všetko som písal sám, áno. Laco Lučenič mi k tomu robiť muziku. Ak si všimol, že tie pesničky, až na tú Černú Baťu, samozrejme, to je slovenská stará vec, čo som prerobil. A ide o to vlastne, že ak si všimol, všetky moje pesničky sú buď po francúzsky, alebo anglicky, alebo afričtina. Teda jazyk Bambara. Takže tam nikto iný mi nemohol písať. Možno si chcel expandovať na iné trhy, vieš? Ja si myslím, že to ma ešte len čaká. Aha. Lebo ja si myslím, že ako je ten IBO jednak v podstate tak, to je taká vec, čo sa podarila, že dokonca FIFA to použil ako promo song pre africký pohár vo futbale v roku 2002. Aj poslali nejaké drobné? Akože, neposlali nejaké, samozrejme. Ja som ich chcel napadnúť, ale moja mama mi povedala, že nechaj to tak, však to bola pre tvoju krajinu dobrá. A ja chcem povedať to, že vlastne, že ja som potom akože pokračoval v tvorbe, ako je vlastne, ako je čo sa týka, aj som vydal dokonca aj druhé CD-čko. Ale všade, kde som bol, ako je, kde som prezentoval ten Ibi Jojo, tak sa to všetké, dokonca na Filipína, ako je Ibi Jojo a Black and White sa stali, ako je naozaj, ako je hranými pesničkami aj na Fuji, v Austrálii tam niekde. A tam tiemi mi chodili samozrejme, ale ide o to vlastne, že ja som to neriešil, lebo vtedy, keď som vydal to platne tam, Nemci sa ozvali, chceli mať akože práva a na to CD-čko pre 15 krajín. Len môj vydavateľ mal ako je úplne, že mal veľké oči a chcel veľa peniazy za to, potom Nemci to nechali tak. Ináč dneska IBO by bol ako je naozaj svetoznáma vec. Ale čo ako je, robí sa remake a pôjde, lebo to je dobrá vec. Uh-huh. Hej, samozrejme. Takže prakticky bol si teda mediálne známy nejakú dobu, no. aj po tých filmoch a podobne. Uh-huh. Je na tebe troška vidieť, že ti to možno aj trocha chýba, ten život taký troška rýchly. Povedzme si, že ako ja som nikdy nečakal, že takto vystrelím, úprimne. Uh-huh. To, tak ako hovorí noga skrúsaný, že však ona nevie, ako k tomu prišiel. Ako jak sa to bude, ako slepému ku čomu? Niečo k Bača k huslám, alebo niečo také, také niečo. Ja hovorím, že všetko je hore, že čo má byť bude, ako je proste, že ja som tým, že ja som nechodil na Vešimeu, ja som nechodil na castingy, ja som nikdy nečakal, že budem hrať. A zrovna ma preslavila hneď tam ako najúspešnejšie slovenské filmy. A to mi veľa kolegov možno mi do dneska nevedia odpustiť, hej. Ale ja za to nemôžem, že vlastne, že si mňa vybrali. Ja som niektorým aj povedal, že mali ste sa naboxovať, možno by vás zobrali. Hej. A každopádne, ja stále pokračujem ako je v rámci show biznisu, ako je ja stále fungujem, ako je pripravujem svoj talk show nejaký.
a ktorý vlastne bude spojený, ako je proste... Vy, totiž to z tých filmov, to najlepšie vy ľudia nemajú, lebo tých filmov je najlepšie to, keď sme natáčali s pánom Labudom, nebojím, nech mu jeden vlaka. A ďalšími hercami v podstate, či s Ľudskou Bílou, Pálom Havera, veľa zážitkov, čo vlastne ľudia nevedia. A ja to musím približiť ľuďom, preto pripravujem talk show, ktorým budem cestovať po celom Slovensku. A to je talk show v rámci muzika a rozprávania a budem tam mať svoje hosti a kapela a proste aj premietania, čo všetko tam chcem mať. A chcem zobrať so sebou aj takú africkú kapelu, teda vlastne, že hlavne nechcem, aby to bola ako klasická kapela vlastne, že čo budú hrať ako, ako dajme tomu, že u Petra Martina, ale bubnovať, hej, to je v podstate to chcem, veď aby to, a ešte mám tu jednu ternošku, čo by som zobral so sebou vlastne, že ktorá je zároveň aj tebevačka a dobre vyzerá a dobre tancuje. Aj to by som chcel dobrať, ako je to sobou, aj ju by som chcel dobrať so sebou. A takže ten talk show pripravujeme, ja som to chcel pustiť už na jar, len ten COVID mi prekazil plán, tak ako mnohým ďalším. A teraz uvidím, že či zase, či tá druhá vlna nepríde skutočne. Možno na jeseň by som s tým začal cestovať vo Slovensku. A poviem, že ja všade mám svojich fanúšikov, čo ma presne akože proste prekvapilo, že deti, ktorí ma nezažili, ktorí sa narodili, dajme tomu, ktorí majú 12-15 rokov, tí ma veľce oslovujú dneska, lebo oni na internete, na YouTube ma objavujú, tú baču. A vlastne deti tiekonec, tak oni v podstate, to je naozaj pridaná hodnota, je vlastne, že aj tu tá generácia, čo ťa nezažila, tak ťa objavuje vlastne. Hej. Tá Černá bača je naozaj ako nesmrtelná pesnička. 300 rokov po mojej smrti, tak Černá bača sa tu bude hrať. Hej. Takto slovenský showbiznis je taký mini oproti tomu svetovému, že hrá si tu zopár ľudí svoje nejaké hry. A jaké bolo tvoje najpríjemnejšie aj najnepríjemnejšie nejaké poznanie z toho života medzi umelcami show biznise? Čo ťa prakticky moc prekvapilo, že to je fúha, to je ja tak? Ja som si všimol, že vlastne, že tam sa hrá dosť veľké divadlo. Vieš, ako... Falošnosť tých ľudí? Jasne, to vlastne, ľudí? Že mnoho ľudí je tam vlastne, že tým, že ste na jednej lodi, automaticky sú k tebe príjemní, sú kamarátsky a tak ďalej. Ale keď sa trošku stiahne, že nie sú už v kolobehu, tak naozaj je konkurenčný boj? Dá sa povedať? Ja nemôžem povedať, že ja mám konkurenciu s niekým, ten by musel byť naboxovaný, nie? Lebo ja hovorím, všade hrám Černocha. Pre divákov riešili. No, jasne. Riešili sme na začiatku relácie, že akým spôsobom napodrujeme Ibiho, nevyriešili sme to. Ináč ako aj urobili sme také niečo podobné. Ríšo Miller ako je svojho času tak ako je moderovať takú jednu reláciu na STVčke, ktorý sa volá Match Game. Neviem, či ste o tom počuli a tak ďalej. No a Match Game, to sa volá svetlo, tma, vieš, takéto niečo podobné. A tie relácie, keď som bol hosťom, tak sme to riešili tak, vlastne, že Ríšo povedal, že ty si môj bielý brat, ja som tvoj černý brat, Ibinko. Takže v tejto relácii ty budeš bielý a ja budem černý. Ja, že som za. Takže ma namalovali na úplne bielo? Na bielo, úplne ako bielý človek, úplne viac ako bielý. A Ríša dali úplne, že celý černý, on bol celý černý. Ja som mu donesol nejaký africký kroj, ktorý si on dal na sebe. A ja som si dal nejaký slovenský kroj. A naozaj proste, ja keď som sa tam videl ako bielý, ja som povedal, že ďakujem ti pán Boh, že som černý. Taký som bol škaredý. Hovorím, že pán Božko ma zachránil v tomto. Ale Ríšovi to sedelo, on ako černo, tak by sa oživil veľmi pekne, a ja už nie. No, a takže vlastne v tom showbiznise, ako je ľudia, ktorí boli mojimi veľmi dobrými kamarátmi, ktorými som fungoval bežne, akurát keď som sa stiahol, lebo ja som sa stiahol len preto, že som si chcel založiť rodinu do Afriky. No. Išiel som do tej Afriky na Petrovku. Takže v tej dobe si ešte mal dosť ponúk, keď si odišiel? Hej. Do dneska ako je mňa oslovujú, ale ja som nikdy nemal manažera. Všetko, čo som do dneska robil, tak ľudia ma oslovili sami. A potom manažer je na to, aby ťa presadil. Aby vlastne, aby pretlačil do televízii, na akcie, hen tam toto. Takto to funguje v showbiznise. To znamená, že tlačiť sa tam, aj tam, kde ťa nechcú. Hej? A to ja nemám rád. Ja doslova chcem ísť tam, len kde ma ľudia chcú.
Hej, proste, preto takže vlastne ten manažer robí takého jehovistu a chodí búchať pred dvere a tlačí. Počkaj, robíte tú akciu, tak prosím ťa, dajte hen tam toho. Ja manažujem teda, prosím ťa, dajte tam vlastne, aby sme ho pretlačili trošku. Tak sa to robí, hej. Ale mne to príde ako vnusovanie, keď robíš v obchodnom dome, keď robíte nejaké akcie, keď nejaký umelec tam príde, vystupuje. Ľudia tam idú nakupovať, nie preto, aby sa pozerali na nejaký koncert. Mne to príde ako vnusovať sa ľuďom. Hej. Ja naozaj proste, že nič není najlepšie, ako keď prídeš niekde, kde ťa ľudia chcú. A všade, kde som bol doteraz, len preto, že ma ľudia tam chceli. A viem, že Slovensko ma miluje a majú ma radi, ja to viem, ja im to poviem. Hoci som sa vzťahol a výsledok je naozaj veľmi pekný. Mám svoje dve krásne deti. A to stalo za čo? Lebo naozaj všetko má svoj čas. Hej, v podstate bolo treba naozaj zapustiť korene. No a potom môžeme pokračovať teraz v showbiznise. Pokračujeme a ja som aj taký oboživelník, lebo medzi tým ako riešim aj medzinárodný obchod. A takže ja robím len veci, ktoré ma bavia. Jasné. No a keď si bol tak mediálne známy v tej dobe, však stále si, ale už teda, no, teda nie si stále na obrazovkách, no, niektoré názory teda nemáš vôbec pohodlné pre mainstream. Presne tak. No a ešte v tej dobe ťa určite lovili ženy, Slovenky, jak si bol, že, no, ako to vlastne chodilo takto. So ženami? No. Som nikdy nemal problém so ženami, ako je ženy. Proste ako je, ma mali radi a majú radi. Uh-huh. A ja ich tiež mám rád, ale rešpektujem. Ja nie som typ človeka, ktorý využíva človeka druhého. Hej, proste nemyslím to vážne s tebou, že by sme začali chodiť spolu, že by som založil rodinu, tak ja naozaj ja ťa rešpektujem. Ostaneme kamaráti, hej, samozrejme. Nie som taký sukničkár, ako jedným slovom, hej. Jasne. Tak ako Černoši mal imidž sukničkára, hej. ja žiaľ, ako ja som trošku iný. Ale tak malcom poznal som aj také. Tak preto si vlastne išiel naspäť do Afriky a urobil si... Ja som išiel kvôli tomu do Afriky, lebo vlastne všetky frajerky, čo som tu mal na Slovensku, ktorými som chodil, a proste po roku a pol a dva, tak sme sa rozišli. Najdlhšie to bola tá moja Natália a s ňou sme boli aj 5 rokov spolu. A potom vždy sme sa rozišli kvôli tomu, že kultúrne sme nejak nesedeli, vlastne, že niektoré veci som ja vnímal tak a tie baby vnímali trošku inak, hej, proste. Uh-huh. A vždy to sme sa rozišli, tak a ja už roky išli, ja hovorím, pre Boha, Ibi, kedy ty budeš mať svoje deti. Ja som mal svoje deti, až keď som mal 50 rokov. Takže ja hovorím tomu, že ja mám svoje vnúčata. Ja, že máš taký 45 maximálne, by som ti typoval. No vidíš to, tak ja mám 57. Vrázky není vidno. Ja mám 57, vieš, ako proste. Tak ako klopem na 60, ako proste ono to nevydiela. Ale ako je, trúfnem si aj na 20 ročne dneska, čomkoľvek, športe, čomkoľvek, trúfnem si. Lebo ja si myslím, že je to v tom človeku vlastne, že ja celý život tým, že som športoval, a vlastne, že som dodržal ako takú dobrú životnú správu, že dávam si pozor na stravu a dobre spím. Tuším, bicykluješ, sa mi zdá. Áno, jasné, hej, bicyklujem veľa. Alebo hodí korčule, alebo niečo také. Aj korčulujem, aj bicyklujem, aj plavem, aj chodím do fitka, to všetko robím. A môj najobľúbenejší šport je šach. Uh-huh. Vážne mi šachista. No to sme vedeli. No jasné, kdokoľvek si myslí, že je dobrý v šachu, tak neklúpe na moje dvere. No, ja mu... Marek donesen. Jasné. Takže vlastne, že to je na hlavu veľmi dobré. Takisto, tak na budúce si tu dáme live teda jednu partičku. Není problém, ako je. Ale je to dobré. Ja... Tak to naložím, že budem nenávidieť. A budeš hrať čierne figure či biele? Tak... Som videl taký tým, že vlastne, že Černoši hrajú šach a všetci sedia a čakajú, že kedy budú ťahať, nie? Tak lebo bieli idú prví. No bohužiaľ, v tej Afrike to tak občas chodí, no teda dosť často teda v tých štátoch, ale však o tom sa ešte... Ale takže ja o tom si myslím, že sú vlastne samo ešte stále na čo tešiť, čo sa týka od Ibiho Majgu. Uh-huh. Určite. Ďalej by som možno, by sme sa mohli dostať naspäť do Afriky, k tej, troška by ma zaujímalo, či si aj, keď si z toho kontinentu, či si nejak študoval tú históriu, ako to prebiehalo, či by si to mohol nejak skrátke zústiť. Akože aj v škole sme sa históriu Afriky učili,
aj niečo ale... som sa aj učil, ako aj veľa vecí som sa dozvedel, keď som hľadal. No lenže otázka je, či tie podklady, čo ste sa vyučili, či už tam niekto doviezol z Európy, aby ste vedeli, čo sa máte učiť, alebo či to vychádzalo ešte teraz z nejakých starých zápisov samozrejme, z tvojich predkov. Samozrejme, že donesli. Samozrejme, že donesli. Hovorí sa výťazové, píšu dejiny. Dejiny. Samozrejme, nikto nemá záujem, ako je o Afričanov písať tak, že vlastne, aby boli pekní. Hej. Skôr to bolo naopak, proste, aby mali pocit, že to všetko najkrajšie je zo západu. My nie sme civilizovaní, museli nám doviesť civilizáciu. Keď bere samotné slovo civilizácia, čo to je? Civilizácia, keď to prikladáš, to je grécke slovo, to znamená, že vedieť žiť. Spôsob žitia. Vedieť žiť. Takže ono to, mne to prišlo, ako keby my sme tam nevedeli žiť, hej. Proste, že niekto nás opísal, že zo štepmi naháňame antilopy, spávame na stromoch a tak ďalej. Ja hovorím, že pre Boha, prečudujte vaši predkovia, ako fungovali predtým, ako žili, hej. A dneska, za to, že vy ste silnejší, za to, že sme dobili, za to, že ste dobili tú Afriku, vy ste prišli, to ako keby sme riešili príklad matematiky, ty a ja. Riešili sme príklad matematiky. Ty si vyriešil svoj príklad skôr ako ja. Dobre, a čo ti nestačilo, ty príde za mnou, že nie, tak sa to nerobí, rob to tak, ako som to ja robil, toto je najlepšie. A popri tom, viacerí cesty vedú do Ríma. Rozumieš mi? Hm. Ja keď som prišiel tu na vysokej škole, som bol jeden z najlepších v matematike, samozrejme, lebo my v tej Afrike, my sme sa naozaj učili postivo, žiadne ťaháky, v podstate raz ťa chytia, iba že si podvádzal. A poprstal? Nie, jaký bol? Nikdy už nematuruješ v krajine. Nikdy už tak v žiadnej škole už nie, dobrý, lebo ty podvodník. Tie morálne hodnoty v Afrike my naozaj sme mali, dneska nevieme, ako to je. To znamená, vlastne nás učili etiky. Naučiť sa pozdravovať starší, pomáhať starší, dáš starším prednosť. Hej, nekradnúť, neklamať. Hej. To by už mali rodičia učiť. Samozrejme, ako je poďte, u nás, v škole sme sa to naučili, doma sme to naučili, na ulici, každý ti to dal najavo, že ako sa má správať. To znamená, že si bol dieťačom pre všetky ľudí. Lebo si zober, že my keď povieme dneska, kde sa stala chyba. Chyba sa stala to, že my sme, učiteľia už nemali taký rešpekt, ako mali. Učiteľ by mal byť autorita v škole. Hej, to znamená, ani rodič nemá právo prísť vyčítať niečo učiteľovi v škole, lebo ten pán odovzdáva vedomosti tvojmu dieťaču. To je prvá vec. Druhá vec. Doma rodičia sa nasmerujú. Ale naozaj presne, lebo rodič chce len to najlepšie pre svoje dieťa, hej? A dneska pomaly naše deti nie sú naše deti. Dieťa sa ide sťažovať, pomaly sociálka ti príde a dobere ti dieťa a tak ďalej. A na ulici, v podstate každý ujo, keď robíš blbosti, dostaneš po hlave. Lebo deti sú naš budúcnosť. Keď sa o nich dobre nebudeme starať, potom máme vrahov na ulici, narkomanov na ulici, zlodejov na ulici, čo si musíme my uvedomiť, že tvoje dieťa nie je len tvoje dieťa, aj moje dieťa, lebo žijeme globálne, hej, samozrejme. Vieš, toto je chyba. Keď tie morálne hodnoty už nie sú, už vidíme dneska, že kam to vedie, keď mi niekto povie nejaký blbec, že kto neokrada, druhý okrada vlastnú rodinu, chápeš, že ktorý hlupak čo to môže povedať. To znamená, že mám okradať teba napriek tomu, že máš ženy a deti, na úkor moje ženy a deti? To je akože fér? Nie. Ja osobne si myslím, že naozaj proste tie morálne hodnoty sa musia rešpektovať a musíme ísť tou cestou i na tieto cesta do pekla. Skutočne si to myslím. Takže u nás tam v tej Afrike naše dejiny, čo nám povedali historicky, vlastne také veci, že vlastne, že Američania vyhrali ako je nad Hitlerom druhú svetovú vojnu. Podľa mňa to sú blbosti. Viem, že 20 miliónov Rusov takmer zomrelo v tej vojne. Hej. Neboli by Rusi do dneska, Hitler možno by nebol poradený. Slovanov. Áno, neboli to, Hitler by nebol poradený, samozrejme. Francúzsko sa hľadal, hej. Anglicko sa hľadal, hej. Proste celý svet sa triasol. Hej. A keď prišli Američania, už Rusi už boli za branou Berlína. Pomaly. Takže, povedme si, že veľa vecí je v tých knižkách napísané. Nehovorím, že všetko je klamstvo, ale musíme sa naučiť čítať medzi riadkami. Ja si myslím. Máme tú hlavu na to, aby sme aj rozmýšľali. Máme nejakú logiku, aby sme vyselektovali, preto vlastne, že keď sa dostaneme ku COVIDu, ja ti všetko veľa vecí poviem.
A nebuďme ovce. Nepočúvajme len mainstream a to, čo nám niekto povie, lebo ten niekto je tiež človek, ten niekto tiež má nejaké zámery, ten niekto tiež zaujmy. Má nejaké záujmy. A to, čo nám povie, rozmýšľajme, že prečo nám práve toto povedali. A čo nám chcú naznačiť, kam nás chcú dostať. Lebo ty, keď ide za stádom, keď stádo zablúdi, tak zablúdiš aj ty. Je to môj život. Takže naozaj proste chcem byť odpovedný za teba. K tejto masáži ohľade covidu a podobne sa dostaneme. No. Ale ešte v rámci tej Afriky, tak videl som veľa záznamov z rôznych konfliktných zón a tam aj malé deti kalašníkov sa dostanú. Môžu to byť rôzne prípady, že prídu o rodičov, niekto ich tam využíva a podobne. No. Že ako z tvojho pohľadu to vlastne... Je to strašné. Aj, lebo aspoň teda však robím reláciu o vojenských konfliktoch, kopec zbraní zo skladov z Líbie sa pri zvrhnutí Kadáfiho dostalo aj do Mali na juh a tie rôzne pašeracké trasy išli, takže rôzne kmene sa dostali po tieto ku zbraniam. A už si začali podľa mňa vybavovať rôzne účty. No a keď chceš vedieť presne o Mali, ja ti to poviem presne, aby si to rozumel. Mali, neviem, či bola v Afrike stabilnejšia krajina ako Mali. Mali je obrovská krajina. Mali je krajina, ktorá má 1 240 000 km štvorcový. Najprv to malo 1 200 000 km štvorcový. A vďaka môjmu otcovi, tak sme dostali 40 000 km štvorcový naviac. Lebo vtedy sme mali konflikt takový s Hornou Voltou, bývalou, čo dneska sa volá, že Burkina Faso. A vtedy môj otec bol minister akože vnútra, čo vlastne mal aj urbanizmus na starosti. A vojenský konflikt bol medzi Mali a Hornou Voltou. A ten konflikt mal dohru až v Hagu, Holandsku. A môj otec išiel vyhrať ten spor v Hagu. A teda naša krajina sa rozšírala o 40 000 km štvorcový. To je jedno. Maličania to nevedia. To sú veci, ktoré ja mám ako otcovi papierov doma. A vlastne všetko ja mám potrebe, viem, čo to bola človek. Posunula sa tá hranica, tí ľudia na tom území, tým to bolo prakticky šumák, akože, či sú na tú stranu? A ty vieš, že Afrika pôvodne nebol takto rozdelený, ako je rozdelený. Jasné, samozrejme. Tie rovné čiary sú... Volakedy sa hovorí, že celé Afrike je Etiópia, hej, samozrejme. A samozrejme, že ako po konci druhej svetovej vojny bol kongres v Berlíne, kde tieto mocnosti si rozdelili africký kontinent tak, ako jak si chmatali akože celú Ameriku, hej, povedzme si. Takže rozdelili naše krajiny, hej, lebo tam najprv sme boli tam akože otroci, keď tam vyvážali otroci, potom prišla tá kolonizácia. A po tej kolonizácii teda vlastne, že prišla neokolonizácia. Takže ja ti chcem povedať vlastne, že ja osobne vnímam celú Afriku ako jeden celok. Lebo ja hovorím, že jedno je sila. Rozdeľuj a panuj. Keďže tú Afriku si rozdelili, tak mohli si z toho robiť čo chcú. A toto Afričania by už mohli pochopiť, aby neboli hlupáci, že iba jedno je sila. Afrika sa nikam nedostane, pokiaľ si Afričania všetci nepodajú ruku a nezačínajú spolupracovať samozrejme. Ale západným krajinám to vyhovuje, že tá Afrika je stále rozdelená a musí ostať rozdelená, preto sa vymýšľajú konflikty. Tie konflikty nevnikajú len tak samo sebe, aby ste si nemysleli, že africké kmene nemajú nič na starosti, ako sa tam pozabíjať. Neboj sa. Tretia osoba na tom pracuje tajne, aby tie konflikty ako boli vo vojne. Ja ti poviem taký jeden príklad. Keby som išiel do Čech, aby som zaplatil veľký balík peniaze českým Romom a dal by som im ťažké zbranie, hovorím, že príďte na Slovensku a zabite bieli. A Slovákov. Takže Slováci budú vedieť len to, že Cigáni nás zabíjajú. A čo robia Slováci? Pôjdu zabiť vlastných Cigánov, a ktorých s tým nemajú nič. Toto je presne tá doktrina, čo funguje. To nám vlastne stačí, keď oni si... To treba poštvať ovce proti sebe. Jasné. To bude náboženstvo, raz to bude farba, jasné. Raz to bude neviem čo. No si to všetko povedal. Buď, počujem, naše rozdiely používajú na to, aby nás poštvali proti sebe. Buď sme muslimovia, kresťania, tak je to náboženský konflikt. Buď sme černí a bieli, tak máme rasový konflikt. Alebo buďme, ako je tisíc tej krajiny, z toho kmeňa, tak vlastne. A veľmi jednoduché sa to začína,
stačí, keď donesieš ten kmeň v inej krajiny a oblečeš ho ako súdežné kmeňa a naozaj pozabíjaš a on ide zabiť svojho suseda. A takto začínajú. A potom predátor si mazne ruky, tam, kde sa dvaja bijú, tretí. Vyhráva. Takto to je. No a v Mali, jaký pomer? Mali je strašný. Myslím ten pomer, povedzme, no. Kresťan, rôzne náboženstva, ako to tam vidíte? Mali si hovorí podľa ústavy laická krajina. Laická krajina znamená to, že každé jedno náboženstvo je tolerované v Mali a má tam svoje miesto. Takže sekulárna. Samozrejme. Akože muslimské náboženstvo má veľký priestor, len preto, že viacej ľudí sú naklonení, ako je muslimské náboženstvo. Ale mám tam aj kresťanov, my ich rešpektujeme, nikdy sme nemali taký konflikt, kde vlastne je muslimové a kresťania, aj iné takéto podobné náboženstva. Takže oni, tí ľudia tam žijú, aj kmene tam žijú. Mali je jeden kontinent, jedna krajina, kde naozaj máš strašne veľa kmene. Máme viac ako 15 kmeňov. Niektoré krajiny sú len, ty to povedeš, Rwanda má len Hutu a Tusi. Len tieto dve kmene a vidíš, ako sa pozabiali v roku 2004 800 mŕtvych za jeden mesiac. Ja tam vidím takú paralelu, no. Napríklad Sýria, Mali, no. Takisto sekulárna krajina, kde no. Žili pokope, až kým sa zrazu objavilo Islamský štát. No, u vás sa čiste náhodou objavil tiež. Môj názor je vlastne, že no jasné, zrazu Islamský štát, čo nemá nič spoločné s nami. Zrazu Al-Qaida, čo nemá nič spoločné s nami. Vieš, ako je Al-Qaida sa hovorilo, ako je, keď sa hovorilo Iraku, hentam Afganistan. A zrazu, ako je Mujahu, hej, napríklad je Boko Haram a tak ďalej. Ja ti chcem povedať jednu vec. Niekto financuje tieto skupiny, niekto im predáva zbranie alebo dáva zbranie, takže oni presne vedia, kam majú útočiť a čo majú robiť a prečo. Ja si myslím, že pre naše veľmoci není žiadny problém zlikvidovať tieto skupiny. Nech mi nehovoria, že na to nemajú. A čo z toho vyplýva? Treba pozrieť na to, kto má z toho osos. Osoch. Hej. No. To znamená vlastne, že vždy takto problémy rieši. Keď sa stane, keď je požiar, zistíš, že komu to benefituje, ten požiar. A zistíš, že kto ho založil. Tak to je. Ale veľa ľudí takto nerozmýšľa, hej, samozrejme povie, že oni nevedia dobroty, čo majú robiť, hen tam. A hlavne si všimaj, vždy je to na tej noti náboženstva. Áno, chcú mať šariu, chcú sa rozširovať, chcú úplne, aby celý svet bol. To je len zamienka. Ale to by sme mohli troška bližšie rozobrať túto vieru. Vlastne, ako to ty vidíš, že čím to je, že povedzme, teda veriaci, teda, že číta Korán a podobne. No. Čím to je, že sú schopní sa skôr nechať zmanipulovať na nejaké tieto útoky a podobne? Lebo, no, zase sme tam, kde som čakal, že prídeme. Celosvetové, ja hovorím jednu vec, hej? Že nie každý muslim je terorista, ale určite každý terorista je muslim. Zapamätaj. Ale to čo? To je ten mediálny fenomén. Hej, proste je to nafúknuté, niekoho to vyhovuje, aby vždy terorista bol muslim teda. Lebo jednou ráno zabiješ dve muchy. Hej. Ale mali by sme asi robiť teda rozdiel medzi šítmi a sunitmi, medzi vahabistami a týmito. To je isté ako katolisti a protestani. No? Samozrejme. Ako je proste, ja hovorím, že ľudia sú tak hlúpi niekedy, že naozaj proste si zober mňa. Že volal ma Ibrahim Majga, volal ma Ibi, volal ma Vápnu, volal ma Černá Baťa. Ale je to jedna bytosť, nie? Ale keď ja poviem niekomu, že Allah, on povie, aha, vy máte Allaha, my máme Boha. Chápeš? A popričom, keď dobereš kresťanské náboženstvo a muslimské náboženstvo. A naozaj, každý múdry človek, keď zoberme len ako jednoduché mena. Ibrahim je v Koráne, Abraham je v Biblii. Jakob je, ako je v Biblii, Jakuba je v Koráne. Také môžeš si ďalej v podstate takéto mena. To znamená, že tieto dve náboženstva sú tri monoteické náboženstva. Židovské náboženstvo, muslimské náboženstvo a kresťanské náboženstvo. To všetky tieto tri náboženstva ako je vyplývalo z jedného zdroja. To, že niekto rozdeľoval, aby panovali,
rozdelili, takisto aj tam sa to rozdelilo a panovali. Do dneska sa zožierame, že vlastne, že kresťanstvo je, ako je to pravdivé, muslimské náboženstvo, každý tvrdí svoje. Ja hovorím, že vieš, stvoriteľ je len jeden. Si zapamätajte. On nebude hľadiť na to. Ja hovorím, že aby si sa modlil, ty ani nepotrebuješ, potrebuješ niekedy otvárať ústa. Myšlienka sa vieš modliť. Rozumieš mi? Takže lenže ovce si to tak brali, tak ako nás rozdelili, ostali sme rozdelení. Či nie si človek, lebo si černý? Či si taký agresor, lebo si bielý? Či nie si dobrý, lebo si muslim? Či si pohodia, lebo si kresťan? Či si zlý, lebo si žid? A tak ďalej. A sme hlúpi. Súďme každého podľa vlastnej skúsenosti, že aký je. Ja hovorím, že vrah si vždy vie dať nálepku akéhokoľvek náboženstva. Hej, ako je klamár a zlodej a predátor si môže dať akúkoľvek nálepku. Súďme. Ja nebudem teba súdiť za to, že ma skinny byli hen tam, predvčerom na ulici, za to, že oni sú bieli a ty si bieli. Hej, to by som bol hlupák, lebo ty si mi nikdy neoblížil a nebudem, nepoviem, že hádať všetky do jedného vreca, predsa nie. Len hlupák sa tak chová. Takže naučme používať hlavu, rozum. Ja keby som takto rozmýšľal, tak dneska nejdem na Slovensku. Lebo mne toľko ľudí tak mi vynadalo, akože škaredo a byli dokonca skinheady a tak ďalej. Mal som x krát chuť sa dobrať a odísť. Ešte veľa kamarátov povede, Ibi, preboha, čo to robíš na tom Slovensku? Preboha, však to je taký západak. Hovorím, že to nie je západak. Hovorím, že Slováci sú dobrí ľudia, treba ich len nájsť. To, že zlí ľudia vytrčia, lebo hovorí sa, že prázdne krabice robia najväčší hluk. To, že len tí zlí dávajú o sebe vedieť. Hej. Dobrí sú tak pokorní, tichí a dole. Veľa, teraz som sa vrátil do Chredného Slovenska, by ste neverili, akí úžasní ľudia tam boli. Takže ja vám poviem, že nikdy nedá všetky do jednoho. Preto keď nadávam na tú Ameriku, ja nenadávam na americký ľud. Ja poviem, že americká vláda, americká politika je zločinecká vláda a zločinecká politika. To isté hovorí na francúzsku vládu a na francúzsku politiku. Na ďalšie. Ale to, ľudia nie sú, ľudia za to nemôžu. No, takisto ten francúzsky vojak, čo je v Mali, no. Toho tam poslal nejaký politik. Jasné, áno. Takže samozrejme. On za to nemôže. On dokonca častokrát je mu zle, keď vidí, čo sa deje. Však ja som Paríž tam stretol. Oni povedali, že je to strašne niečo. Lebo oni tam vyslali a robia tam zle. Oni tam naozaj robí zle. To napríklad, úplne, že suverénna krajina, ha? Nezávislá krajina. Vy tam prídete ako cudzie vojsko, nemáte tam čo hľadať. Mali je Mali, Francúzsko je Francúzsko. Čo francúzska armáda? Ľubilo by sa, čo Francúzom, keby malická armáda operovala vo Francúzsku? Nie. Hej, na Slovensku? Nie. V Čechách? Nie. A čo tam hľadajú? Naše problémy sú naše problémy, nech nás nechajú, nech si vyriešime sami. Počujem, to, čo ľudia si nesadnú a nevyriešia, to je vec, ktorý sa nikdy nevyrieši. Len niekto potrebuje si ukrojiť časť krajiny, lebo sa dozvedel, kde tam je veľké bohatstvo. Mali je jeden bohatý štát. Máme tam viac ropy ako Líbia, viac uranium ako Nigeri, máme tam zlato ako nikdy. Si vygoogli meno Kankumusa. Historicky najviac bohatý. Ako nikto neprekoná, čo sa týka bohatstva. A je to Maličan. Vy už by ste mohli mať pozlatené všetky palmy tam. Samozrejme. Počujem ma. Katar na nás nemá, Emiráty na nás nemajú, nemajú na nás a Saudská Arábia. Len my máme vždy zlý lídrov, ktorí sú dosadení a všetok náš poklad je ukradnutý a je von. A že Afrika je chudobná. Afrika je len chudobný. Takže vlastne v tých 60 rokoch sa akože teraz zrušili kolónie v Afrike. Akože, dobre to akože povedal. Akože sa zrušili kolónie, tvárime sa ako demokraticky, pomáhame teda našim čiernym bratom v Afrike. A všetko bude super a rúžové, úplne ideálne, keby to bolo dúhové všetko ešte, že? Áno, presne tak. Tak my sme Maličania to už pokopili, preto máme ulice plné v Mali dneska. Ano. Aj dneska práve podobne, akože buď sa stane prevrat, alebo tak strašne, ako je strašne veci sa dejú dneska v Mali. Takže ako sme sa bavili vonku, tam pod prístreškom poteče krev zase? Ale podľa mňa určite. Podľa mňa určite. Sa teda niečo vyrieši, no. Tak budeme držať palce, aby ste to tam menili. Ďakujem. A hovorí sa, že národ, ktorý si nevybojuje slobodu, si tú slobodu nezaslúži. No a na Slovensku, keď na to pozeráš, to skôr ide opačným smerom. Ako no akože proste, že ja neviem, ako je, my tu máme ako je dlhý spánok tu na Slovensku. Ja osobne si myslím, že vieš, vidíme to všetky susedné krajiny. Nemci boli vonku, Francúzi, ako žili to v veste, ako je takmer pol roka
demonstrujú. A Slováci, pokiaľ sa niekoho nevraždí, tak nevydýši vonku. Len vtedy, keď sa vraždilo Kusiaka a priateľku, tak vlastne boli tie veľké demonstrácie, hej? No, ale aj tam to pozadie je ako zaujímavé. No. No, ale každopádne ja si myslím, že keď Slovák sa nepostaví a nebojuje za svoje práva, tak vždy bude utlačaný. Garantujem. Mm. Naozaj, proste, lebo nikto ten boj za vás nebude robiť. Nikto. A vidíte, politika sa mení, politické strany sa menia, a vláda sa mení. A čo sa menilo vo vašom živote? Nič. Takže asi to není riešenie, asi musíte nájsť inú cestu. Jasné. Prebehlo nám IB 50 minút. Pre divákov, ak by ste mali na IB otázky, píšte maily na podpalbov@slobodnyvysielac.sk a tak za 10 minút začneme čítať tie maily. Takže ak by ste mali na IB otázku podpalbov@slobodnyvysielac.sk, hodíme vám titulok do videa. No, poďme IB ďalej teda. Mám tu také rôzne skratky, ku ktorým by si sa mohol vyjadriť. Napríklad Medzinárodný menový fond. Už ja ich považujem za teroristickú organizáciu, ktorá tlačí na rôzne vlády. My vám požičame výhodne, ale vy Užera. Sa... Užera. Užera, áno. Požičiavajú peniaze, ktorí vedia, že sa nikdy nevráti. A potom za to potom si... Ako je, proste, že ako je, ja si myslím, že ja osobne som vždy tak fungoval. Nikdy som nedobral úver, nikdy som nedobral požičku, žiadny leasing. Ja sa prikryjem takú dzuchu len, akú mám. Keď už raz na to nemám, ak si to zoberiem, tak sa stane otrokom navždy. A to ja si myslím, že každý človek... A ja viem žiť bez toho komfortu, ja nepotrebujem mať ten drahý, to drahé auto, čo má suseda, alebo ten nádherný dom, čo má. Ja potrebujem len jednu izbu a jeden postel a niečo mať v žalúdku. A naozaj ja si myslím, že ja aj keby som mal veľa peniazy, ja si myslím, že ja by som sa... Ja skôr pomôžem tým ľuďom, proste, lebo ja sa nemôžem pozerať na trpiaci ľudí. Ja som taký. Nie, že by som sa chválil, ale naozaj som taký. A ja skôr inklinujem ku ľuďom, ktorí naozaj nemajú nič. Lebo ja hovorím, že ten, ktorý nemá nič, bude taký veľkorysý, pomáha a nekradne. Preto nemá nič. Lebo sa vždy podelí, alebo nedoverie to, čo mu nepatrí. A ten, ktorý má veľa, väčšina, čest výnimkám, hovorí sa, že pod každým veľkým majetkom je veľký zločin. Neviem, či to niekedy hovorím. Ale čo s výnimkami hovorím, ako sú výborné lekári. Najdú sa šikovní aj podnikatelia, ktorí to nemuseli ukradnúť a mali dobrý nápad. Prečo, takže FMI, Medzinárodný menový fond, podľa mňa, to je nástroj, aby naozaj úžernický nástroj na štáty. Presne. K ďalšej skratke máme doplňujúcu otázku. BLM, Black Lives Matter. Black Lives Matter, ako je ten názov, sa mi neľúbi, priznám sa, že sa mi to neľúbi, ale to ako keby nezáležalo na život druhý, a čo sa mi nepáčilo. A aj vtedy, keď som bol na e-meetingov v Bratislave, ja som povedal, na všetkých životov záleží, samozrejme. No ale BLM není o tom, že vlastne, že černý proti bielým, ale černý proti rasizmus. Vieš, to je ten rozdiel. Že oni nie sú proti bielým, lebo vidíš, že v rámci BLM, tak si mal v Amerike veľa belochov, ktorí naozaj s nimi sympatizovalo a chodilo s nimi pohode. Ale vlastne, že oni, ten institucionalizovaný? Áno, ako je rasizmus, proti tomu bojujú. Ale keď vnímaš ten názov a znie to ako keby len na životo černochov záleží. Oni mali povedať, že all life matter. No to by bolo ideálne. To by bolo ideálne. Keď si zoberieš, čo sa dialo teda v Spojených štátoch, na Slovensku teda nebolo žiadne rabovanie, žiadne útoky na nikoho. Takže prebiehlo to tam asi tá akcia bez problému. Teda nevidel som z toho záznam, ale pravdepodobne to neboli žiadni agresori tam. Som tam bol osobne. Žiadna agresia, nič. Žiadna agresia. A hlavne, že čo bolo pre mňa super, že všetci boli bieli. Všetci boli bieli? Všetci boli bieli. Ja som tam zarazal maximálne nejaký 10-15 černochov. A tam bolo 2000 ľudí a všetci boli bieli, ktorí naozaj proste, že mňa to dojalo. Ja keď som nastúpil na pódium, som sa skoro rozplakal. Tam som ja pochopil vlastne, že vieš, proste, že nie všetci tak presa rozmýšľajú. No ale nepripadá ti tá akcia skôr spolitizovaná? Môže byť. Ja neviem, kto to financuje, ja neviem, kto za tým stojí, ale každopádne,
Tam sa hovorilo o tom vlastne, že ja som to vnímal tak vlastne, že nechceli sme ako Slovensko byť úzadi v tomto, keď všetky ostatné krajiny tak vyšli vonku a prejavili solidaritu tým Afroameričanom. Takže sa mi páčilo v tom smere, že aj Slováci takto prejavovali svoju, akože, jak sa to povie po slovensky? Solidaritu. Solidaritu. Tak som to vnímal. Ale to, že niekto to zneužíva politicky, tak to je na drc. Ja si osobne myslím teda, že to bolo umelo odštartované, aj keď teda tá smrť na začiatku bola pravdepodobne využitá podobne ako u Kuciaka, že chceli spustiť niečo antitrumpovské alebo podobne, ale to je to veľa dohadov o tom, ako môže byť, lebo oni nechcú Trumpa. Neviem, či si aj nedal nejaký status podobného zmyslu, že ti to tiež pripadá. Ja som dal, lebo viem, že Trump akože údajne bojuje proti tým pedofilom satanistickým, čo zneužívajú deti po svete. Je vraj, že on to všetko tam úplne že dáva do poriadku. A je zrejme, akože demokratom není moc príjemné, aby Trump bol druhýkrát ako zvolený. A zrejme robia všetko preto, čo môžu, aby tam už nebol, hej. Uh-huh. Ale a je to politika a je to veľká politika. Všetko, čo sa tam deje. My zďaleka ani neviem, čo všetko sa deje za kulisia. A ja osobne, mňa najviac, čo sklamal ako prezident Spojených štátov, je Barack Obama. Lebo za Baracku Obamu vlastne, že podľa mňa nebol toľko vojen, ako je za tie americké. Každý americký prezident až na Trumpa doteraz mal svoju vojnu, neviem, či si šimol. Trump ešte nemá žiadnu vojnu. Ako však oni stále zbrojársky komplex musí predávať. Takže jasné, ale tak ako chcel pustiť niečo v Venezueli, nejak nepohodil. Dúfam, že Ukrajinu, tak to bolo ako za Baracku Obamu ešte, ak sa nemýlim. A Bielorusko sa rozhýbe, ja neviem, ja len dúfam, že nebude ďalšie vojny. Ale každopádne ten Barack Obama bol pre mňa úplne, že nula. Ale prakticky tam sa tiež hralo iba na jeho farbu, že tam... Počujem, a museli prísť, to bolo v dobe, keď Bushovci skončili vlastne, aby priniesli niekto, kto bude konečne ľuďom sympatický, lebo Amerika bol vnímaný vo svete ako veľký agresor vtedy, Bush, otec a Bush a syn, a vlastne donesli akože Černoka, ktorý má arabské meno, ktorý je fešák, mladý, všetko úplne, a všetci ho zožrali. A ešte ani nebol v úrade, tak mu dali Nobelovú cenu pre istotu. Hej, aby si vedel. Ale teda museli ho voliť teda bieli, lebo ako Černochov v Amerike je nejakých koľko 30%, aj s Hispáncami, neviem, ako jasne, to tam je. Jasne ho volíš. No, ja ti hovorím, že vlastne, že to bol najlepší ťah, čo robila Amerika, aby si zlepšil imidž, hej, samozrejme. A Barack je človek, ktorý naozaj je sympatický, perfektne sa vie vyjadrovať, má rodinu a proste, že má aj arabské meno pre tých Arabov a tak ďalej. Takže ono je fakt otázka, že čo bola jeho vôľa, čo bol tlak z pozadia, z Deep Stateu a podobne. Garantujem ti, že oni títo vodcovia, títo prezidenti neriadia tento svet. Tí, ktorí naozaj riadia, sú v pozadí. A to isté si myslíme aj o naše Slovensko. Nech si nemyslíme, že vlastne, že nás riadi tá vláda, alebo takéto väzne. Tiež niekto ich riadi. To je fakt, ja si to myslím. Že by to je bolo, môj názor. Možno je, že z nejakej ambasády, možno, že. No, tak vieš, že ambasády, vieš, že ambasády, že vieš, že nemôžeš byť ambasador, keď nie si agent. Na tých ambasádach prakticky všetci, čo tam sú buď v nejakej tajnej službe, a je to úplne jedno, či to je z Ruska, jasné, alebo zo Spojených štátov. Ambasáda není len na vízum, to je len taká maska iba. Na Slovensku ich tam je aj od Britov brutálne množstvo a tvária sa ako, že nič sa nedieje, ale čak... Tento, čo je... Každý jeden krok v krajine sledovaný. Minister teraz u armády. Ja by som vyhostil všetky ambasády. No, zo všetkých krajín. Ja by som vyhostil všetky ambasády. Takže žiadne ambasády? Žiadne ambasády. Nebudeme to riskovať. Nie, ako je v podstate, že dôvodním sa z ministerstva zahraničných vecí na Slovensku, že keď naši občania potrebujú ako je niečo, tak nejdu smerom na ministerstvo zahraničných vecí vlastne. Tak s nimi dohodnem. Dokáže sa. Ambasády, na čo?
Takže stále môžete písať ešte maily na, na otázky na IBIO, teraz podpalbou@slobodnyvysielac.sk. No ešte tu mám pár drobností a potom sa pozrieme na tie maily. Na maily, no. Koľko tam máme? Máme 7 hodín. Takže ešte teraz je to teda také teraz je to také moderné, že COVID-19 teda. Viem, že si sa vyjadroval nejakú dobu dozadu teda, že nebol si celo nejaký moc nadšený, že aj by nám to mohlo nejako by nás to mohlo nejako ohroziť a podobne, ale potom už si troška začal meniť názor, lebo v mojom prípade to bolo veľmi podobné, že na začiatku som tú hysteriu v celku neprekúkol a potom som začal ten názor meniť, teda, že čo sa tu na nás hrá, že ako to vidíš ty? Poviem si takto, hned keď začalo COVID, tak vlastne, že boli také, začali, že nosia vakcíny do Afriky, aby očkovali Afričania proti COVIDu. Ja som hovoril, že pre Boha, však najväčšie prípady, podľa toho, ako tvrdí mainstream, je Španielsku a Taliansku, a my, nás Afričanov, idú očkovať. Prečo neočkujú hem tam Španielia a Talianov, hej, ktorí na to umierajú, teda podľa toho, čo tvrdia. A potom sme začali, ako je celá Africká, ako je mladí ľudia sa zaktivovali, všetci sme poslali správy, že nakazia vás cez tie očkovania a nakazia vás cez tie testy, lebo oni potrebujú zistiť naozaj, či to prežijete alebo nie. Oni tie vakcíny testujú na Afričanov. Odjak živa to tak bolo. Hej? A my máme, počkaj, veľa žien dneska v Afrike, vďaka očkovaním sú dneska neplodné. Neangažoval sa tam Bill Gates náhodou s nejakou... Ja o tom Gatesovi nechcem sa ani baviť, v podstate, že to je... Proste, že mne to príde celé divné, máš miliardy a ešte sa pustiť do takéto veci, ja neviem, čo ten človek chce, ale to je jedno, s jedlom rastie chuť, sa hovorí, asi stále nemá dosť peniazy, hej. Ale každopádne, tak hovoria, že máme nosiť tú rúšky, hej, samozrejme. V rámci science natural v škole nás učili, že vlastne, že potrebujeme O2 a telo vylučuje CO2, hej. Telo vylučuje CO2, lebo CO2 je použité a O2 preto, aby sme si prečistili krv. Rozumieš? Okysličili krv. Okay, hej, samozrejme. A keďže ja si dám rúšku, ako lekári si dávajú rúšky, keď operujú, ale len na hodinu, dve. Ale vie si predstaviť tý človek, ktorý predáva celý deň a je v obchode, že celý deň to musí mať na sebe? Vie si predstaviť, že celý rok, že to má na sebe? Však ten bude mať taký zdravotný stav, že je s Bohom. Hej? Ale dobre, v poriadku, zákon to káže, urobíme, ja nehovorím, že je to zákon, je zákon, rešpektujme zákon, lebo buď zavrú, alebo ťa pokucujú, samozrejme. Ja hovorím, že toto všetko musí mať do hru neskôršie. Ľudia, ktorí sú za toto zodpovední, naozaj malo by to ísť na súd. A ľudia, ktorí, lebo veľa, bude to mať dopad na zdravie veľa ľudí neskôršie, samozrejme. Lebo prirodzene ty máš naozaj prijať O2 a vylúčiť CO2, ale keď ty celé dny si tvrdia, že musíš to mať, kvôli tomu, aby si sa chránil. Oni aj hovoria, že daj si to, to nie kvôli sebe, ale kvôli druhým, aby si chránil druhým. Ja sa pýtam, ja som nefajčiar. Fajčenie škodí zdraviu. A prečo druhý neprestali fajčiť, lebo mne škodia? Prečo zákon to ukladal, že nefajčite, lebo zničite druhým zdravie? A zrazu kobicu, áno, ja si mám dať trošku, aby som neohrozil druhý. A druhý celý život ma ohrozil, lebo fajčia. To je len taký malý príklad. A ešte, ako je sa mi dostalo, ja hovorím, že hovoria, že je toľko mŕtvych v Taliansku, toľko mŕtvych v Španielsku. Ja hovorím, že tam, kde je 60 miliónov ľudí, mne to príde logicky, že denne odchádza minimálne 1000 ľudí, 1100 ľudí a narodí sa 1200. Alebo menej, no. Alebo menej. Logicky. Ale keď hovorí, že všetky ľudí, čo zomreli, že zomreli na COVID, samozrejme, že je panika. Odkedy je COVID, ja som nepočul, že niekto zomre na rakovinu, na zápal plus, na mozgovú prioritu. Ja som nepočul. Počul si? Ja som si robil ešte taký test, že som dával na sociálne siete, že poznáte vy niekto, kto zomrel na COVID. Ledva som našiel jeden, dva, ktorí povedali, že áno, nám suseda a tak ďalej a tak ďalej. A to je dôvod na pandémiu? Hej, sa pýtam. Videl som nejaké zábery. Vieš, ako je voľa, keď migranti chodili ako je do Talianska, keď sa utopili, hej, Lampedusa, v podstate boli také zábery, vlastne koľko mŕtvi v rakva. A videl som ten istý záber v novinách nedávno, že obete COVID-u. Ten istý? Presne, ten istý.
To je masáž. Áno, ja hovorím, že pre Boha, tak oče. A ako chceš, aby som ja veril tomu? Ja som videl odborníkov, videa, lebo ja hľadám, ktorí jasne hovoria, že COVID je vyliečiteľný, že naozaj, že tá pani hovorila, že vlastne, čo je lekárska komora, oni tam stali všetky tí lekári. A my sme to už, ano, všetci sme to už mohli mať. Áno, oni hovoria, že vlastne, že hydroklorofín naozaj lieči tú chorobu. No, to je liek, ktorý sa používalo aj na maláriu a že povedala, že ona vyliečila 99% svojich pacientov. Iba jeden pacient je zomrel, čo mal neviem, nejaký 90 koľko rokov. A že vlastne, že COVID sa dá vyliečiť. No a potom, prečo zničia ľuďom život? Prečo zavrú prevádzky? Prečo zakázajú ľuďom ísť sa kúpať, zabávať sa, chodiť na kultúru a tak ďalej a otvárať obchody? A prečo? Akú to má logiku, keď si videl teraz v lete, ako boli napraskané kúpalička a štadióny boli poloprázdne? Akú to má logiku? Ktorý genius toto vymyslel? Ja nie som síce žiadny odborník, ale ja sa snažím logicky pozrieť na veci. Takže povedz mi, nech verím COVIDu. Ja nehovorím, že COVID neexistuje. Ako je pre starší ľudí, ktorí majú ako je slabú imunitu, môže to byť katastrofálne. Ale ja osobne si myslím, že naozaj není to dôvod, aby sme si položili ekonomiku štátu na dlažbu. Aby sme, naozaj, ja hovorím, že síce tí ľudia nedomrú na COVID, ale zomrú na hladomor, na stres, na čokoľvek iné. Na obesenie sa. Na čokoľvek problémy iné. Problémy v rodine a podobne. Jasné. Takže vlastne, že niektorí z toho majú biznis, niektorí proste poslúchajú a v podstate ja mám pocit, že všetky svetové vlády v podstate sú podchytení, čo sa týka COVIDu a až na pár výnimkom. Lukašenko nezavrel svoju krajinu, pokiaľ viem. No možno preto išli po ňom teraz, ale to je jedno. Tam toho bude viac, asi. U nás v Afrike, keď prišli, mali povedali, že budete doma. Budete zavretí doma a tak ďalej. A ľudia im ukázali, ako je našej vláde, vy ste na hlavu postavené. My nemáme sociálny štát. A my tu na Slovensku, čo sme sociálny štát, si myslí, že ja som dostal koronu za to, že som bol zavretý, akože 3 mesiace, že som nemohol robiť. Že mi niekto dal niečo. Sice som videl, ako je na nejakej televízii, že vlastne, že Soza je vlastne dal nejaké peniaze, nejaký umelcom, ja keď som zavolal Sozy, povedal, že nemali sme veľa peniaze, akože už všetko došlo. Chápeš? A oni sa idú chváliť, že áno, že pomáhajú umelcom. Ok, fajn. Tak možno sú umelci a umelci, hej, samozrejme. Ale ide o to vlastne, že koľko podnikateľov bol oškodený, alebo koľko podnikateľov dostal podporu od štátu doteraz. Za to, že mnohí z nich budú musieť zavrieť prevádzky. Mnohí z nich pôjdu zo krachu. Ale štát si neuvedomuje, že malé a stredné podnikatelia zamestnávajú viac ľudí ako veľké fabriky. Hej. My keď položíme akože tieto malé a stredné podnikanie, povieme si to na rovinu, kto bude dávať odvody? Kto bude platiť dane? Z čoho? A to, čo si neviem, alebo úplne chceme byť žebrácky štát, že závislí úplne na Európskej únii, alebo na aby Spojené štáty, akékoľvek iné krajiny, aby nám pozíťavali peniaze. Však budeme tu len ako zadlžení, až si Tatry predáme. Toto potrebujeme my. Však ako ja som sa tu nenarodil, ja som sem prišiel pred 35 rokmi, ale ja milujem tú krajinu a naozaj ja proste, že ja neviem si predstaviť, že táto krajina bude predaná. Nikomu. Už teraz veľa toho nezostalo, ale... Aspoň čo sa by mohlo dostať, že? Chápeš to? Takže toto je na margo COVIDu. Ja nepodceňujem tú chorobu, samozrejme. Lebo viem, že je veľa ľudí, ktorí naozaj nemajú silnú imunitu, ktorí to môže zabiť, hlavne starší ľudí. Ale není to dôvod, aby naozaj odmedzili ako je všetok obyvateľstva, aby ľudia naozaj boli úplne žebráci. Podľa mňa. Takže všetko má svoje hranice. Keď príde táto druhá vlna, je podľa mňa, to je konečná, podľa mňa. No. Jasné. Dáme si prestávku? Tak dáme prestávku a za chvíľočku sme naspäť. Dobre.
No a my pokračujeme ďalej s reláciou Pod palbou s našim hosťom Ibi Majgom. No a ja sa pozriem teda, aké tam máme maily, ale ešte predtým ti dám Ibi jednu otázku, čo mi prišla ešte pred reláciou. Že či by si vedel niečo povedať k Liberii, že, k tej histórii, ako to tam vlastne bolo aj s tým otrokárstvom, že vraj tam proste, že jeden kmeň povedzme dohodil druhý kmeň, sa ho chcel zbaviť a proste nám pomohol proste otrokárom, ktorí prišli na lodiach naložiť a odviesť do Spojených štátov. Že či by si vedel k tej histórii troška tam povedať, že ako to bolo? Otrokárstvo v celej západnej Afrike nebolo by možné bez samotných Afričanov. Preto dneska to Afroameričania nám to vyčítajú. Hovorí, že ja som tu dneska v Amerike vďaka to, že vy ste zradili a predali ste nás. Lebo ten otrokár, jak to robil, on to veľmi, veľmi šikovne. Hej, to je ten istý systém, čo dneska pokračuje v podstate, keď to berieš. Dosadia tam ku nám, hej, černovského prezidenta, ktorý je síce černý, ale kope za Francúzov a za Európu alebo za Ameriku. Chápeš to? Áno. Nemôžeš ako je proste pridať tú krajinu, pokiaľ nemá spojenca. A ten spojenec nemôže byť bielý a musí byť jeden z nich, černý, ktorý má túžbu pomoci, ktorý chce mať veľa peniaze, ktorý chce byť král. Tým mu to všetko umožňuje. A vlastne, že on dá predať tú vlastnú krajinu a vlastný národ. Tak to funguje. A myslím si, že veľa našich politikov aj tu na Slovensku takto fungujú. Vlastne sú ochránia ich a zavrú oči za tou kriminalitou, čo majú za sebou a dávajú im peniaze, koľko potrebujú a musia dá predať vlastnú krajinu a vlastnú národ. Takže aj otrokárstvo v Afrike to tak fungovalo. To nebolo len Liberia, to bolo aj Gambia, Senegal, všetky africké krajiny, kde vlastne, že odkiaľ dobrali tí otroci, tak oni spolupracovali s miestnymi černochmi. Buď to bol kmeň, buď to bol kráľ nejaký, proste tí im odovzdávali vlastne v dasi klapov, akože oni lakali to. Je taký jeden film, ktorý sa volá, že Kunta Kinte. Uh-huh. Neviem, či si videl. Nie. Od spisovateľa, ktorý sa volá Alex Haley. To si určite pozri. Pochopíš presne otrokárstvo, ako to bolo. Vlastne kmeň alebo vlastní bratia i lakali do lesa, kde ich čakali otrokári. Naložili. A dali okamžite ich chytili, ako chytíš vlastne ako je zver. Pasi, a hneď naložili na loď. Tí, ktorí prežili prepravu cez Atlantiku, prežili. Tí, ktorí neprežili, tak chodili cez more. Je taký pekný film o tom, ktorý sa volá La Amistad. La Amistad. To tiež môžeš pozerať, vlastne ten film. Ale sú to kruté filmy, ale to je... No, zaujímavé, že to vôbec niekto natočil a že to malo, bože, to bolo bližšie k tej pravde ako teraz, čo tlačia tú agendu, že Sever Ameriky bol super, bez otrokov, juh bol samý otrokár a podobne, že to sú tiež hlúposti, čo tlačia. Vie, čo fungovalo? Volajú to, že trojholníkový obchod. Lode vypladali z Španielska, prišli do Afriky, naložili otroci a išli s nimi do Ameriky. A vykladali tovar, opäť sa vrátili. Trojholníkový obchod. Takto obchodovali s ľuďmi. A tí černí Američania, to oni vlastne všetky tie ťažké práce v Amerike urobili. Či plantáža, alebo či pristavebné práce a tak ďalej. Predtým, ako tá modernizácia bude dosiel tam, kde je. Pretože tá Amerika sa takto budovalo. Nielen Amerika, aj čas Európy, Portugalsko, Španielsko, Francúzsko. Tak to otroci, ako je fungovali všetky tie štáty. Ale ide o to vlastne, že preto hovorím, nikdy nikoho neobvinujem. Ja dneska neobvinujem ani Francúzsko, ani Ameriku, ne. Ja obvinujem seba, moju krajinu, moji spoluobčania, ktorí zapredajú vlastný národ. Zapamätaj si to. Všetko ide najprv od nás. Keď sa budem rešpektovať, tak druhý ma budú musieť rešpektovať. Ale keď sa budem predávať, tak druhý sa budú chovať ku mne ako za predanec, nie? Jasné. Dobre, pozrieme na tie maily. No. Máme tu nejakých 5-6 mailov. No. Pozrieme na to. Keď tak ešte môžete napísať 1-2, ale už viac asi nestihneme. No. Takže prvý mail od Mariana. Chcel by sa spýtať Ibiho,
či sa zaujíma o také niečo, ako je Kvanos, teda mi to nič nehovorí, a ak áno, aký má na to názor? Kvanos nejaký. Hovoríte ti niečo? Kvanos? Uh-huh. Že Kv pomlčka Anos. Nie, nič mi to nehovorí. Dobre, takže ja tiež netuším. Hej. Keď tak ešte teda, mohol nám to povedať podrobne, že čo to má byť. No, keď tak ešte skús napísať v rýchlosti maile, že sa k nemu možno dostaneme. Pýta sa Mišo, ahoj Ibi, bez ironie a srandy, chceš prosím už kontroverzne kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky ako svojho času Harabín? Ako hodnotíš éru, čo mal Mečiar, Dzurinda, Fico versus krátko Radičová, Pellegrini, Matovič? To je dosť dlhá otázka, no, ale teda skús to nejak zhodnotiť a s Matovičom to určite zaklincuješ. Dobre, ja hovorím len jednu vec. Ja hovorím, že ukradli národu revolúciu v 79. Samozrejme, že ako je, ja vnímam celú tú dobu vlastne, že všetko bolo vopred dohodnuté a podávali nám ako veľké divadlo. Tak to vnímam. Nečítal som to nikde, ako je môj sedlackou hlavou. Prišiel som na to, že vlastne že všetko bolo dohodnuté. Lebo ja historicky nepoznám nikde na svete, kde by bola nejaká nežná revolúcia a kde by to vedlo ku niečomu. Je samozrejme. Ja si myslím, že možno komunisti sa už vedeli, že nedokážu ďalej ísť. A vtedy to bola tá biedná perestrojka od Gorbačova, perestrojka glasnosť, je vlastne, že socializmus s ľudskou tvárou. Ja si myslím, že áno, ja si myslím, že tam to začalo celé postupne a myslím, že ten Gorbačov zapredal naozaj proste, že Rusov. Lebo naozaj jednotie sila, Spojené štáty sú spojené, Európska únia sa snaží dávať dokopy nejaký ferovo a on rozbije sovietský zväz. Takže niečo tam nebolo v poriadku. Možno bol agentom na konci, ale každopádne možno iní budú mať na to iné dohady. Keby Rusko bolo také silné, ako je sovietský zväz, stále existovalo, tak bola by taká rovnováha na svete. Dneska by bola. Všetko, čo sa deje, dneska sa deje, pretože tá rovnováha není. Otázka, kto by to tam viedol. No? Preto želám si, aby Rusko naozaj bol tak a minimálne tak silný, ako bol voľakedy sovietský zväz. Želám si to. Jasne. Aby bola nejaká rovnováha. A každý, takže oni, nejaký Havel, ktorý neviem odkiaľ, sa vynoril, sa stal prezidentom ako Československého štátu. Kde bol Alexander Dubček, ktorý naozaj riskoval, žil ho všetko, v 68. nastúpil na tank, hej, proti Rusom. On mal najväčšiu zásluhu na to, aby bol prvý československý prezident po revolúcii. Hej, teda prvý slovenský prezident. A banálne, v rámci nejakej nehody zomrie. Sú ľudia, ktorí nezomerú náhodou, ako je ako v nehode, ako princezna Diana, alebo nejaký Bob Marley, alebo povedme si, že nejaký Hugo Chávez. Ľudia niektorí nezomrú náhodou, ako nejaký Michael Jackson, alebo nejaký, chápeš? No každý, kto mal nejaké také nepohodlné názory. Jasné, ako je proste, že my sa rozdejmáme neúplne, že dobre, náhodou zomrú, ako nejaký Yasser Arafat, ktorý takisto zomrel tak náhodou, ako synku, ktorý je z Afriky. Hej, proste, ja hovorím, že dobre. OK, tak Dubček zomrel do dneska, není to prešetrený, nikto nevie, či naozaj, či to tak bolo, alebo nie. Takže bol VPN na Slovensku, občianske fórum v Čechách. Ináč, ja už začínam pochybovať, že aj ten God odišiel len tak, vieš? Lebo ten mal dobré hlášky o slobodu murároch a podobne. Áno. Takže Mečiar, rozdeli si, Mečiar chcel vládnuť na Slovensku a Václav Klaus v Čechách. Proste rozdielili si to a nikto sa nepýtal na názor Čechov a na Slovákov, či chcú byť spolu alebo nie. Lebo bolo by férové, keby robili referendum, aby sa tieto dva národy sa vyjadrili. Áno, chceme ďalej spolužiť, alebo nechceme stále ďalej spolužiť. Proste oni si to klipili v nejakom parlamente a dovidopo, čo je dosť nefér. Prvá chyba. Druhá chyba. Mečiar bol pri moci a snažil sa to Slovensko dostať niekde, len vieš, proste, že ja hovorím, že keď ja som zažil to Slovensko, aj Československo vlastne, že my sme tu všetko vyrábali. My sme tu mali toľko pivovarov, cukrovarov, ako je proste, že zbranie sa tu vyrábali. My sme tu mali aj, letecké motory sme tu vyrábali, my sme, čo, bane, všetko tu bolo. Ale Ibi, ty si nepochopil, že si sa presťahoval z kolónie do kolónie. Vieš? No, dobre, ale tak ako je, dochádzam na to, hej, dochádzam. Ale jednoducho, ja hovorím, že každý človek, ktorý má všetky 5P,
v tých závodov, v tých fabrikách pracujú Slováci. A chceme, aby ďalej mali robotu. Ja predsa tú fabriku nedám niekomu za korunu, ktorý to rozoberá a pošle ľudí domov, aby boli na podpore. Oni celý život toto sa naučili robiť, len toto vedia robiť. Keď tak, zoberiem pozičku niekde, zoženiem nejakú lepšiu technológiu a my budeme ďalej vyrábať a my budeme vyvážať na západe. Do Holandska, do Francúzska, do Anglicka, do Talianska a tak ďalej. Tým pádom dávame robotu našim ľuďom tu na Slovensku. Ale miesto toho my sme zlikvidovali všetky naše fabriky a my budeme dovážať oni. Takže my vlastne vyvážame robotu. My vyvážame robotu. My ostaneme nezamestnaní a teraz sme na podpore a vlastne budeme konzumovať to, čo Francúzi vyrábajú, to, čo Taliani vyrábajú, Angličania vyrábajú, Holandiania vyrábajú. Máme tu nejaké montáže automobily. Keď príde kríza, automobilová kríza, ja som zvedavý vlastne, že kde my budeme zamestnávať všetky tí ľudí. Dopadneme ako Detroit v Amerike. Ale keď si už spomenul tie podpory tú Ameriku, to mi nahralo ešte sa ťa spýtať. Teraz boli v Spojených štátoch podpory ľudí, ktorí prišli kvôli covidu o prácu. $600 mesačne dostávali. No a niektorí zistili, že oni vlastne nemusia ani pracovať, lebo to je pre nich oni majú viac dolárov teraz ako z podpory, ako predtým, čo zarobili, vieš, takže že u nás teda Matovič sa nepustil touto cestou, skôr by som povedal, že aj do mínusu ešte. Ale to je, pán premiér prišiel v Bruselu, povedali vlastne, že dneska sme dostali viac peniazy, ako sme za prechádzajúce roky, ale ktorý občan to cíti zatiaľ? Ja neviem, či to cítiš ty, alebo on, alebo ja to necítim zatiaľ. V podstate ja by som bol v prvom rade, aby podporovali naši podnikatelia, ktorí dávajú robotu, ako je Slovákom. Vtedy sa dvíha, ako je život na úrovni. Ale bankári to cítia už, myslím, či nie? No, bankári sa majú lepšie ako nikdy. Ja mám taký pocit. V podstate ja dochádzam na to, vlastne, že žiadne vlády neexistujú. Existujú len korporácie a banky. No to je bingo, by som povedal. Toto ja prichádzam, lebo vlastne, že takže vlastne, aby som sa vrátil k tomu, ako je čo padlo za otázka, takže toto bol Mečiar, to nie, jednak ako je veľmi silno proti nemu bojovali. Akože ono, my sme frajeri, že im vyčítame nejaké veci. Keby my sme boli na ich mieste, vieme, čo tam je, vieme, aký tlak tam je, vieme, čo na... Počkaj, je to jednoduché vlastne, že keď ti nedávajú ti na výber, buď bude s nami spolupracovať, alebo zlikvidujeme ťa aj s celou tvojou familiou. Jak by si asi fungovali, jak by si asi rozmýšľal? My nevieme, pod akým tlakom bol Mečiar, nevieme, pod akým tlakom bol Zurinda, nevieme, pod akým tlakom bol Fico, alebo pod akým tlakom je teraz ako je Matovič. Niekto je len užitočný. Ja hovorím len to, keď viem, že neviem robiť tú robotu pre Slovákov, pre národ, poviem, že viete čo, podávam demisiu, idem. Nikdy v živote nebudem robiť politiku, vyparím sa, lenže ani to nestačí povedať, že ti veľa vie, pane. Už to vieš. Takže buď to budeš robiť, alebo už nebudeš žiť. Tak vyber si. No takže vlastne, že asi... to je presne také praktiky mafii. Keď mafia príde, ako im týma svoju privázku, že my ťa budeme chrániť. A ty povedali, ja ochranu nepotrebujem, lebo ja fungujem normálne. Len na druhý deň ty vybuchne podnik a už zistíš, že vlastne, že potrebuješ ochranu. Lebo tí istí, čo ti ponúkajú ochranu, tí istí ti naložia tú bombu. Chápeš to? Takže takto to nejak funguje, samozrejme, podľa moje uváženie. Takže podľa mňa, každý ten predseda vláda, alebo ako je prezident, ktorý tam je, nemá voľné ruky. Lebo čo je to Slovensko vo svete? My sme taký mali nič. My sme pomaly ako také predmestie. Taká mini kolónia na hranici s Ruskom. Áno, presne. Tak my si nemôžeme môcť ako je takto vyskakovať. Preto budeme radi, že sme aj v rámci tej Európskej únie. No my by sme mali vedieť švejkovať trocha, nie tuto, ale niekomu sa spadlo prdele. Chýba sa stalo, že sme sa rozdelili s Čechmi. Mali by sme väčšiu váhu. A Vyšegradská štvorka by sa malo spájať. A naozaj dohodnúť sa pred tým, ako vôbec čo všetko riešia hneď tam v rámci Európskej únie. Vieš, lebo jednočie je sila. Len či už V4 nie je minulosťou, predtým, čo v Polsku sa predvádza, tí sa tlačia tiež do análnych otvorov niekam. Ale je to veľká škoda. No. Je to veľká škoda. Vieš, čo sa hovorí vo vojne? Pokiaľ ste spolu, tam máte šansu žiť. Keď ste jednotlivci, tak tá šansa je minimum.
Poďme na ďalšiu, poďme na ďalšiu otázku, aby sme mohli dlho polemizovať. No. Takže pýta sa Zuzana, zdravím chlapci, súhlasím na 100% s Ibim, chcela by som sa ho spýtať, či sa stretával, keď študoval aj s mladšími spolužiakmi do zahraničia, mena Giovanni Altamirano, alebo Ali Harp, že či ti to niečo hovorí, tieto mená, nejaký Ali Harp, no. Alebo Giovanni Altamirano. A potom, že študovali na stavebnej fakulte, pýta sa Zuza. Keď študovali, ako je Giovanni, odkiaľ boli, keby som aspoň vedel, že odkiaľ boli, lebo mne mená robia dosť veľký problém. Ako je niektorými, ako je zahraničnými študentami, ako je som, mám ešte kontakt, ale tieto mená mi nič nehovoria. Nevadí, no. Nenapísala presne, ale tak pôjdeme ďalej. Pýta sa Matúš, chcel by sa spýtať, aký je váš názor na povinné rúška v škole, v triedach? Priznám sa ti, že keď som počul, že sú nejaké nové nariadenie, ja som to ani nečítal, lebo som sa nechcel rozčuliť. Som to pre istotu ani nečítal. Ale keď dali povinné rúška v škole, ja si myslím, že je to proti rozumu, podľa mňa. Lebo jednak táto choroba neohrozuje až tak deti, to je jedna vec. A ak si myslia, že takto deti to nenosia domov, si zober, že všetko sa chytajú tie deti. A nariadili ľudia aj rukavice? To neviem, no, asi len tie handry na ksicht. Lebo ten COVID zrejme však aj na dotyk je niekedy vlastne, že sa hovorilo na začiatku, že stačí, že máme umyť stále ruky, lebo vlastne ten... Podľa mňa by mali povinne oblizovať tie zábradlie, aby to činstvo dostali, aby sa z toho... Ja si myslím, že ja keby som mal svoje deti, tak s tými takými podmienkami, tak by som moje dieťa neposlal do školy. Lebo za účelom získať nejaké vedomosti, tak mu zničím zdravie. To je môj názor, ale môj názor je môj názor, mám na to právo. Ale ostatní nech sa rozhodnú. Ja osobne si myslím, že nie je to dobré. Ideme na ďalšieho maila od Slavky, zdravím oboch pánov, bola by som zvedavá, že ako chce, že tak, kde chceš vychovať svoje deti, či na Slovensku, alebo v Afrike a prečo, všetko dobré želá poslucháčka Slavka. No, pôvodne som si myslel, že zoberiem deti na Slovensku do školy, aby sa niečo naučili, ale keď vidím toto všetko, čo sa deje, mi to naháňa strach, to je po prvé. Po druhé, Afrika mi je dosť blízka, kvôli tomu aj preto vlastne deti sú ešte v Afrike, lebo chcem, aby vedeli, že kto sú. Hej? Že sú Afričania predovšetkým. Chcem, aby sa naučili naše jazyky. Hej? To znamená vlastne, že tie kmeňové jazyky, čo má v Bambara, Fulani, v Songoj, vie, čo sú úžasné jazyky. Lebo oni keď nebudú vedieť naše domáce jazyky, ak by som mi tak skoro zobral na Slovensku, že vlastne neskôr vyrastú tu a pôjdu naspäť do Afriky, tak nikým si nebudú rozumieť. Moja mama žije, takže chcem, aby ich vychoval tak, ako ja som bol vychovaný, tak je vlastne tie morálne zásady, čo my uznávame, aby mali. Čo my tu nemáme pomaly tu na Slovensku a tak ďalej. Lebo toto je pre mňa viac ako naozaj nejaká matematika, fyzika, alebo dajme tomu, že nejaká geografia a tak ďalej. Lebo potrebuje, aby tí deti vedeli, že predovšetkým o ľudskosti, čo sa patrí a čo sa nepatrí. Nech vedia, že naozaj proste, že sa nepatrí nepozdravovať akože staršieho, nenadávať a pozdraviť akože ako je starší ľudí a naozaj proste poslúchať. Toto je pre mňa viac ako naozaj. Lebo ja aj tak si myslím, že mali by updateovať ako je školský systém, bolo by dobre, lebo stále sa učíme podľa ako sme sa učili pred 30-40 rokmi a tá doba je iná. Si to vedieť, že koľko máme inžinierov, doktorov, právnikov, ktorí nemajú robotu, robia taxikára, robia prevádzky, čašníkov, robia hen tam toto. Nepotrebujeme toľko inžinierov, stavbárov, lekárov a tak ďalej. Presítení. Takže vlastne, že niekto je tak vlastne ľudia, niekto sa učia to, čo budú robiť v živote a vtedy naozaj tá krajina napreduje. Ja neviem, či niekto dostal takýto nápad a tak ďalej. Ale bolo by dobre, keby tí ľudia nastúpili niekam do práce a tá firma im zasponzoruje vzdelávanie, aby sa zdokonalovali. A čo je dobré aj pre tú firmu, samozrejme. Podľa mňa. Miesto toho, že štát vychová ekonomov milión, hej, právnych stavbárov milión, doktorov milión a nikdy nemal robotu.
Toto si myslím ja. napísal nám ten poslucháč vysvetlenie k tomu QAnon, že to je zoskupenie ľudí okolo Trumpa, Putina, Kennedyho juniora, ktorí bojujú proti Deep State americkému. Ale v čom spočívala tá otázka teraz? Či sa tým zaoberám? Ako je, sledujem to, ako je v podstate, že veľa také, čo správy chodia na internete. A viete, internete zamorený vlastne veľa videami, hen tam ako je informáciami. Naozaj časom niečo aj ťažko vyselektovať, čo je pravdivé, alebo čo nie. Uh-huh. Ale jedno je pravda, že tak ako sledujeme dejania vo svete dneska, to ako keby niekto chcel globalizovať tento svet za každú cenu. Ako je proste, aby to bolo jedno vládca, je všetko, že žiadne národné štáty nebudú existovať, všetko bude riadené niekde hora a tak ďalej. Videl som taký podobný film, ktorý sa volá, že je Ostrov. Uh-huh. Jak tam testovali tých ľudí ano, z tých embryí? Jak normálne tam vytvorili, ano. A oni vlastne vytvorili na to na orgány. Áno, áno. Vlastne originálne žili. A potom ich sekali na... Jasne. A potom aj balamutili, že ak budete podstúkať, pôjdete na ostrov, tak áno. Na taký výlet. Ja neviem, či tam nesmerujeme pomaly, lebo vieš, veľa filmov je taký, že vlastne, že oni aj nám ukazujú pomaly, že vlastne, že kam sa chcú dostať, hej, samozrejme. A takže ja sa bojím, ako je, ja si myslím, že to žiaľ nebude fungovať. Počkaj, nemôže to byť globálny vzhľad, že vlastne, že aby to fungovalo globálne, že jedno vládca hore a bude riadiť všetky tie tam... Bude vojny. Bude proste, vie, koľko bude bordelov na svete. Musíme to brať reálne, že tých oviec je kopec a nejaký bača musí byť, ktorý to bude nejakým správnym smerom naháňať, no. No, lenže taká bača sa nenarodila. Jediné černá bača, tu som. Ale každopádne viem, že tam prebieha veľký boj. Proste ako je, tam sú také dva tábory, ktorí sa bijú tam v tej Amerike. Uh-huh. A ľudia, ktorí mali moc doteraz a peniaze, a si to nechcú dať preč. V podstate my sme pre nich zdroj všetkého. Lebo bez nás oni nemajú nič. Čo si zapamätaj. Čo by oni robili dneska, keby všetci sme sa rozhodli, že už nechceme používať peniaze? Pýtam sa ťa. Potrebujem od teba niečo, donesiem ti niečo a ty mi niečo dáš. No, barter nejaký spôsob. Áno. Toto stačí, keby to fungovalo, povedme si, 2 mesiace a oni sú všetci hotoví. Lebo to, oni sú parazity. Čo oni vytvárajú? My vytvárame hodnoty a oni len prídu a zoberú tie hodnoty. Oni natlačia papierky. No. Jasné. Chápeš to? Oni ti... Jaké papierky? Počujem aj dneska v banka, to ani papierky nie sú. To sú len čísla. Tak naklíka tam. To sú len čísla, samozrejme. TV, počujem, to je ako ten ponospodár v Afrike. On na celý rok vytvára nejakú hodnotu, rýžu, pestuje bavlnu a príde francúzsky vykoristovateľ alebo vláda, že dobre, my to bereme len ako je tónu za 100 eur. Viac ti nedáme. Keď nie, tak ti to tu znie a žiadny môj partner, európsky, alebo nedobere. To nepridáš to. A nepridáš to a tým pádom, vieš, ako je to je vydieranie. On neprežije, ako je to, čo mu dal jeho ročnú prácu. Tak, že to nie je ani na náklady. Nie, ani nie na náklady. Vlastne on ničia ho. Ale môžu tak, mu požičať, čo my ti požičáme. Tak, aby si mohol pokračovať. No, vieš, ako ja, to ani nerobia. Tak toto ti chcem povedať vlastne, že takto to funguje. Že vlastne, že my vytvárame hodnoty, oni si vytlačia papiere niekde a donesú. Vlastne tie miliardy, čo Európska únia potrebuje. Naklikali nuly, naklikali nuly. Vlastne, čo oni dávajú, že Slovensko má toľko miliard, Česko, Polsko, hen tam, Francúzsko, hen. Kde je zobrali tie miliardy? Ty keď máš peniaze, ti vieš povedať, že kde si to zobral, hej? Si robil nejaký biznis a proste, že si pracoval, niečo si predal. A oni odkiaľ mal tie prachy? No nemajú ich, natlačili. A prečo, potom by som bol tiež taký frajer, že vlastne keď mám stroj doma a vytlačím prachy a proste, že idem kúpiť všetko, čo chcem. A nemôže to tak ďalej pokračovať, lebo... No ale tým sa hovorí, že vyvolený, vieš. No, vyvolený, vieš. Takže ja neviem. Ale pred chvíľu sa tu Ibi fodil teda pri tom Jeruzaleme, tak už sme blízko. No. Blízko. Si to verte, Island mal taký problém, nie? Pamätá si? Island. No. No. Všetky bankári zavreli a majú pokoj. poďme na ďalší mail. No. Čas nám uteká. Takže Ibi, hlboká poklon tvojim názorom, píše nám Palo. Zíram, ako sa udiela u teba takáto zmena. Popíš svoje... Prezrenie.
Ja mu poviem len jedno. Vieš sa sám seba kriticky zhodnotí, no. Že ako si rozmýšľal pred no. X rokmi, že teda hovoríš, ja že už máš viac ako 40? Nie, ja poviem len to, že vlastne ja som skoro vždy takto bol, len ľudia to o mňa nevedia iba. Aha. Áno, vždy som vedel, ja som vždy bol takýto, že vlastne som veľmi neveril systému a že som len ako je, v podstate to je tak vlastne, že ako taká, hovorí sa, že polovník, ktorý si chce zapolovať, nemôže kašľať. Poznáš to poriadlo? Nepoznám. Lebo keď si zakašle, silí zver utečie, nie? Uh-huh. A ešte keby zakašľal s tým covidom, to by bolo ešte horšie. No a ide o to vlastne, že ja tieto názory som vždy mal, ako je nie, môj tatino bol politik a diplomát, ako je veľa vecí mi narozprával. Teraz som zabudol ako nejaké video, čo som mu natočil v 85. A až teraz som pochopil, keď som pozeral to video, že čo chcel už vtedy povedať. No a tým pádom je to silnejšie, že už teraz nežije, tak si tuším, myslím, otec jasne, nežije, takže jasne. Už to je úplne... Jasné, ako je očo vedať, že to bol pán. Uh-huh. Bol to pán, to bol... Ja hovorím, že vieš, že môj tatino bol ako je tretí najdôležitejší človek, ako je v našej vláde vtedy. Žiadne rozhodnutie nerobil prezident bez názoru môjho otca. Ja dávam tieto veci na Facebook a jeho fotky tam dávam, hej. Keby môj tatino bol prezident Mali, tak dávno by ho zabili, alebo tá krajina by bola inde. No. Lebo to bol človek, ktorý bol na strane národa, na strane ľudu, ktorý miloval svoj národ. Rozumel, čo sa deje, no. Rozumel, že no, čo on to, aké jasné, pozadie, no, bohužiaľ. Jasné, že rozumel. A takí sa moc nedožívajú, no. Tí mladí väčšinou zomierajú. Takže ako je v podstate, toto sú názory, sú správne názory, ktoré dáva logiku a skúsenosťami, aj to, čo mi tatino aj rozprával. A sa mi to utvrdzuje každý deň, keď vidím, čo sa deje v spoločnosti. Takže ja hovorím, ja chcem ľuďom povedať len jednu vec. Kde budujete? Tam odkiaľ odchádzate, alebo tam, kam pôjdete? Kde postavíte ten domček? Ja viem, že odchádzam do Slovenska a nebudem predsa tu postaviť dom. A postavím ten dom kde? Treba idem do Francúzska, alebo do Veľkej Británie, alebo do Ameriky. Tam postavím ten dom, lebo tam končím, nie? Ten svet je taký. Nikto to tu neprežije. O nedlho my tu nebudeme. Bude tu iná generácia. Takže nerobme zle. Hej, v podstate, že celý tieto materiály, ako je tieto peniaze, ten materiálny svet, čo dávame dokopy, to tu necháme. To bude mať iný majiteľ. Takže jediné, čo má hodnotu, to sú naše skutky. Jak sa k ľuďom správame. Ako im pomáhame. My by sme mali byť vlastne služobníci. Pomáhať si, pomáhať druhým. Lebo môj tatino mi hovorí, že patrí nám len to, čo dávame druhým. Ono sa zdá, že opak je pravdou. Je to, čo ti zoberieš, že to je tvoje. Ale to tak nefunguje. Lebo to, čo ti dávaš, čo sa ti x násobne aj vráti. Ale keď budeš dávať ľuďom zle a robiť im zle, aj to sa ti x násobne vráti. Ale keď robíš dobre a dávaš ľuďom dobre, tak aj čo sa ti vráti x násobne. Treba tomu aj veriť, že to tak funguje. Ale aj tak tie miliardy, čo si nakradnete, ublížite ľuďom, kde je dneska pár ľudí. Do hrobu si to so sebou nezoberieš. Do hrobu si to nezoberieš, hej. Ako je, kde sú niektorí ľudia, ktorí tu mali všetko. Pán Páška je kde dneska? Mal všetko. Kde je pán Režes? Všetko. Jak sa hovorí, ľudovo zapredeli do holiny. Jo? No a ide o to vlastne, to isté nás čaká, aj my tu všetko necháme. Tak vlastne, čo je lepšie zanechať? Dobrý dojem na ľudí a dobre skutky spraviť, podľa mňa, to je... Uh-huh. To sa dáže. Potom sa povie, že vtedy sa takmer stane nesmrtnými, lebo vždy sa bude v dobrom na teba spomínam. Sú ľudia, na ktorých sa nikdy nezabudne, Bob Marley, na neho sa nezabudne, na Mandelu sa nebude zabudnúť, hej. Na Kennedyho sa nezabudne, lebo toto sú ľudia, ktorí sa snažili robiť niečo dobre pre tohto sveta. Na Gandhiho sa nezabudne. S Mandelom by som trocha možno polemizoval, ale nebudeme to rozpitvávať. Dobre, ale dobre, ale je to človek, ktorý bojoval za svoj národ, poznaj. My môžeme špekulovať, ale jeho národom miluje a bol pripravený položiť život za ten národ. Lebo koľkokrát chceli pustiť Mandelu z vedenia, že bude slobodný, on povedal, že on slobodný nikdy nebude, pokiaľ jeho národ nebude slobodný. A prečo to? Koľko ľudí takého poznáš, ktorí naozaj myslí len na druhé a nie na seba?
Tak toto je. No. Poďme, ešte, máme tu ešte dve otázky. No. Julo sa ťa pýta, že ako vnímaš momentálne angažovanie sa Číny v Afrike, lebo už tam majú tam teda... Veľmi zle. Veľmi zle to vnímam. Ja to vnímam, že vlastne máme o jedného predátora viac. Navyše. Navyše. A krajiny, ktoré si nebudú dávať pozor, Čína to robí veľmi pretikané a skupujú celú Afriku. A keď Afrika nebude vedieť, čo pláca, tak celú krajinu im zoberú. Tak ale robia to takým vychceným štýlom. Samozrejme, ako Čína. Hm? No. Takže to vidíme ešte ako nejaký zdroj konfliktu do budúcnosti. No. No a poslednú otázku teda dáme od Jara, od diváka. Dobrý večer, čo si myslí Ivi celkovo o náboženstvách? Majú podľa neho pozitíva aj negatíva? A teda pýta sa Jaro. No, akože každá minca má vždy dve strany. Náboženstvo ako taký, ja si myslím, že ja som to tu spomínal, že stvoriteľ je najdôležitejší, samozrejme. Náboženstvo ja vnímam tak ako také nástroje vlastne, že ako by sme sa mali správať ku stvoriteľovi, hej, samozrejme. Ale možno aj to myslel tak, kde to len skočím, že už na začiatku, povedzme, že niekto vymyslel, hovorí sa teda, že aby sme vedeli teda tie ovečky nejak ovládať, tak vymyslíme im teda nejakú zábavku. Čiže či to aj na pozadí toho nebolo v tých počiatkoch tých náboženstiev, že tú komunitu, tak vymyslíme im teda nie... Ja viem, kam namieriť, ako je nejaký premudrelý ľudí, ktorí naozaj toto všetko dokonale vymysleli. A tým pádom ako je nás... Aby vás vedeli ovládať tým správnym smerom. Občas aj do vojny, občas aj tam. A ak to tak bolo vymyslené, tak sa im to darilo. Ako je perfektné. Ale sme otrokom náboženstva vtedy, keď sa necháme ovládať náboženstvom. Vieš, to je presne tak. Že áno, verte svojim náboženstvom, ale nezabudnite, že máte vlastnú hlavu. Rozumieš? Alebo môže mať niekto teda v sebe toho Boha aj bez toho, aby chodil do nejakého kostola a podobne? Boh je všade. No. Boh je všade. A ty nepotrebuješ hľadať Boh v kostole, v mešite, ty nepotrebuješ hľadať Boh v kláštore, Boh je všade. Toto sú miesta, ktoré dá predpokladať, že mali byť také kľudné miesta, vytvorené dobre podmienky, aby si sa videl sústrediť, meditovať, a myslieť na svojho Bohu a prosiť ho o pomoc. A ešte predtým, ako boli tieto náboženstva, ľudia boli veriaci. Človek je od narodenia veriaci človek. A je ten ateista, ktorý ničomu neverí, keď dojde ku najhoršomu, on povie, že Bože, pomôž mi. Jasné. Ale keď sa ho pýta, že či verí, on ti povie, že nie. Chápeš, Boh je vlastne to je odpoveď na to, čo my nevieme riešiť. Odkiaľ sme a kam ideme, čo nás čaká. Občas to je troška zneužité, bohužiaľ, teda aj na účely... Všetko také... na tomto svete sa dá zneužiť. Všetko sa dá zneužiť. Ja len hovorím, že verte, čomu chcete veriť, ale nezabudnite, kde máte vlastnú hlavu. Jasné. Toto boli pekné slova na záver dnešnej relácie. Ivi, díky, že si prišiel. Ďakujem aj ja. Na Mijavu. Všetkým prajem, akože nech sú zdraví, nech sa im darí. A nech nemal strach a nech sa nestresujú, lebo tieto dve veci zabíjajú. Strach a stres. Díky veľmi pekne na posledné slova. Ja. No a my sa budeme vidieť v relácii už v výnimočnom dieli za 2 dní piatok večer o 18. hodine naživo. Budem tu mať dvoch hostí ohľadne pádu slovenského lietadla, vojenského lietadla AN-24, ktoré spadlo na ceste z Kosova na Slovensko, v Maďarsku, Hejciach. A budem tu mať teda doktora Petra Šveca plus ešte jedného pána, ktorý zastupuje teda mŕtvych, ktorí zomreli v tomto lietadle. A budeme sa baviť o detailoch, čo nám slovenská vláda zamlčala, čo na nás hrajú a ktoré fakty chcú skrývať pred verejnosťou. A dúfajme teda, že po tejto relácii sa zase dostaneme troška bližšie k tej pravde, po ktorej teda žiadajú hlavne teda ľudia, pozostali týchto vojakov. Takže dobrú noc všetkým, alebo tak pekný večer
Myslíš, že my ideme dať Champions League? Asi nie, že? No určite, ja neviem. No a no, takže to na vás hrá, ale pred nejakou kecám. No určite, to ja som nikdy nepil ty kubanský podnikateľ. Takže pekný večer, dobrú noc a vidíme sa piatok večer o 6. Čaute. Ahojte, čaute.